Takže začíname tretí segment konštatovaním, že zharvestovalo sa. Na tope sú vždy kokoti, dal som si prvý top, aj tak mi dalo mi. Pokračujeme ďalej. Build Harvest to je jeden z najlepších buildov vôbec, a keď som šmikoval. Harvest a kill. Kill for fools. Harvestovalo sa, páni, čo sa dalo. Zharvestovali sme, čo sa dalo. Ďalej, je to ťažká šlamastika, no. Ale zharvestovali sme, čo sa dalo. Piče skvelené, kokote, budeme sa dožiť. Piče mi zavolal si nikde. Kalbu. Ale zdám. Piče, zavolal mi si nikde ten vyjebaný hajzlik. Nevadí, dožneme, idem na druhý účet. Ideme na Čmelofúza. Ideme to z Čmelofúza skúsiť zharvestovať. No. A pikli si Singeda, páni. Pikli si Singeda. Musel si obeť jasný a rázny dodge. Jasný a rázny dodge. Bo to všetci vieme, že nemôže takto vyzerať. Jasný a rázny doč. Musel to byť jasný a rázny doč. Pekli si Singeda, bohužiaľ. Nená sa inžel byť. Musel to byť doč. Musel to byť doč. Musel to byť doč. Tichý čmelo, tichý čmelo. Tichý čmelo je biedný čmelo. Tichý čmelo je biedný čmelo. Takže som ich zharvestoval. Ako harvester, prehodím, to je doslova jedno kombo a je mŕtvy. Prehodím, poison, ostane mu maximálne 10% života. Bude mŕtvy, ale mu ostane do 20% života. Jeden flink, jeden poison, bude mŕtvy, ale mu ostane do 20% HP. To je neuveriteľné. To je neuveriteľná tučná vecička.
Neviete na to, čo nám... Ako Harvester build? Sa neskutočne osvedčuje. Konečne mám, nemám až také problémy dávať si s ním fragy, ale mám ten burst damage, mám burst damage s tým flingom. Mal som 11-3-13, mal som 11-3-13, podielal som ich zabezpečiť si fragy. No a to je kľúčové samozrejme, to je kľúčové. A preto som odsýpal. Musím sa prelogovať. To je kľúčové. To je kľúčové. Ako Harvester build, ja neskôr, že silný build. Ako to je build, to je najlepší build na najväčšiu šancu, že sa zdal Fragia. Ale to funguje. Ale to funguje. No musím sliediť na tie fragy. Musím sliediť na tie fragy. A kde sú fragy, tam idem. Kde sú fragy, tam si to razím. Automaticky. Spíčus bol zabanovaný. Hajzel, znovu mi došiel feedback. Skurvený, vyjebaný. Hajzlový sračkár, vulgarista jebnutý, bol zabanovaný. To je ono. Každý deň mi chodia takéto pičoviny niekoľkokrát, či logické. Či logické, lebo... Či logické, lebo... hrá ma niekoľko desiatok zápasov každý deň. Hrám tonu futier. Tonu futier. Hrám tonu futier. Bože, tí top lane sú tak jednoté tvory. Mám tonu futier. Tonu futier. Čo robí, prečo to nespustí? Tonu futier. Ja 16 krát som musel zomrieť. 16 vysratých krát som musel zomrieť. Lebo tieto tupé futra. Proste, keď to engage, keď to idem futrovať, Gareník si to razí vo svojich linijkách. Ale oni ich tak učia. Riot ich to učí. Ja som teraz čítal hlášku, čo je napísaná v kliente, keď sa pustí hra. No mne to bolo napísané, že skúsenosti a level je lepšie ako kill. Oni ich to proste učia. Oni normálne hovoria, že level je lepšie ako zabiť kokota. To je absolútne neuveriteľné. Absolútne, oni ich učia byť avk, oni ich učia robiť piče zo seba. A oni im to všetko žerú. Skúsenosti sú lepšie ako zabiť nepriateľa. To neuveriteľné. To neuviete. Tak v živote nikoho nezabíme. Buďme level 18. V živote nikoho nezabíme, dobre? A hrajme 500 miliónov hodín. Na veky. Iba tak stojme, každý. Nezabíme nikdy nikoho, lebo skúsenosti sú dôležitejšie ako killy. Oni ich tak učia. To si oni ich tak učia. Teda. Oni normálne hovoria, že ak môžeš dať kill, nedaj ho. Nedaj ten kill. Nedaj ho. Skúsenosti sú lepšie. Spí v línii. Máš dole killy? Máš dole zadarmo fragy? A ty si top laner? Ostaň na tope. Skúsenosti sú lepšie ako 3 fragy dole. Proste toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné. Oni normálne učia a hovoria im, že nič nerobte, len tlačte línie. Tlačte línie, hrajte tlačenky. Hrajte odjebané tlačenky. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Hráte tlačenky. Oni ich tak učia. Oni ich učia hrať tlačenky. Máš pentakill dole? Nie. Nechoď tam. Na tope máš solo skúsenosti. Si sám na tope. Máš solo skúsenosti. Raz to tam. Pentakill dole, jeb na neho. To ti nestojí za to. Lebo level na tope je lepší ako dole dať pentakill. Toto ich učia. Toto ich učia tie skorupované kokoty. To je. To je nič. Absolutne nič. Máš možnosť dať fragy? Nedaj si fragy. Buď v línii, dávaj minion. To je lepšie, lebo dáš level. Dáš level. Tvoje kokoti všetci skapú, nevadí. Pokiaľ máš ty level, tak to vyhráš aj sám. Áno.
Všetci tvoji kokoti skapú, určite to vyhráš. 100%. Potom si to narazíš do nich sám. Lebo si tie futra nechal vydrbať ako piče. Piče, ja tu nemám harvest build. Do piče skurvené, prečo tu nemám harvest build? Čo za kripla build tu mám, do piče? Preháklujte do kokotine. Ja tu mám zlý build, ja tu nemám harvest build. Do piče futrovanej. Ja tu mám Conquerora, ja tu mám čistého Juggernauta. A tu nemám harvester a tviknutého Juggernauta, do piče. No nič, toto bude z ťažšieho súdka. Ty piče, ja nebudem tak dobre harvestovať. Lebo ja ho flingnem, harvest mu naloží damage prvý, a potom ďalší harvest mu naloží ďalší damage. Ja ho zabijem na jedno kombo. Buď ho zabijem, alebo ho prizabijem na jedno kombo. Flink, poison. To je neskutočne, neskutočne silný, tučný build. A ja tu mám skurveného čistého Juggernauta. No nič, po tejto prehe to budem musieť nabindovať. Ako dá sa vyhrať aj s týmto buildom, ale je to ťažšie. Hlavne s čmelom, ktorý je absolútny neformák. Dneska to vôbec necíti. Barona dal absolútne neskoro. On tomu nerozumie, že my nemáme čas s tým baronom čakať. Čas nám tečie do bôd. Tečie nám čas. Kokoti budú feedovať. Musíme rýchlo zobrať tie platničky pre nás dvoch, kým sa kokoti neobjavia a nevyžerú nám polku toho zlata. Čmelofus? Úplne píše s túčkami. Čaká na spasenie králikov. Má svoj vlastný štýl a má svoj vlastný plán. No nič, žiadam čisté Juggernauta. Po tejto hre to zmením. Musím si zapovedať, že po tejto hre si to musím tvinknúť Harvestera s Juggernautom. Bo tu mám katastrofálne zlé veci nabindované. Ako ja si stávam Harvestera už teraz. Ale chýbajú mi one. Chýbajú mi Masteries na Harvestera. Toto bude z ťažšieho súdka zápas, z ťažšieho súdka. Typujem čistá prehra ako vyšita z kocúra. Nie, ale podľa mňa ma osral, podľa mňa vôbec nepočuje, podľa mňa sa iba hrá, že ma počuje. Pozera tučko, černocho, alebo iné pičerska robí. A osral ma. Ja zistím, či ma osral. Keď mu poviem, chod dole a nerobí to, tak automaticky viem, že ma osral. Keď mu poviem, nedávaj heraldov, fokusuj sa na fragy a začne dávať heraldov, tak automaticky viem, že ma osral. Keď bude ukazovať svoje skurvené včely, tak automaticky viem, že ma osral. No nič, toto bude ťažšie futro. Toto bude ťažšie futro. Lebo toto je čistý Juggernaut. Juggernautový bude iba jemne tvíknutý. Toto futra už tu je, tupe. Už mi nákladá bubany. Čo sa deje tam, dole sú kokoty proti nám? To futra tupe už skápalo, to je jebote futra? To neuveriteľné, naša spodná línia začína 1-0 sama od seba. Naša spodná línia začína 1-0 sama od seba. Tie tupe futra. To neuveriteľné. Tuári treba poštekliť potom. Tu ahry treba poštekliť. Nové, je polomrtvý Kenji na tope, bude sa ho poštekliť, môžeme ho doraziť toho kokota. Má menej ako polku života, portujem sa na top. Ako ja ho zabijete sa, môže si ho naraziť. Zná sa ozaj portujem. Ghostujem na toho hazlíka tupého, prerazujem ho smel dozadu. To tupé futro. Ty nepoznáš asi Kenča trošku, a nevadí. Chvála Bohu, tupé futro. Do piče. Ako ja neviem, proste necítiš, nemáš formu, nepoznáš Kenča, že on má... On má svoj teleportík dozadu, tupé futro. Nič. Chvála Bohu.
Kam si to razí? Na to tupé futra laptop znova a ideme si ho sfutrovať. Ideme ho sfutrovať. Znova. Ideme ho sfutrovať. Dole samozrejme kokotníci začínajú feedovať. Začínajú feedovať, to je klasická spona línia, boh tupý futie. Ten catch je futra! Ten catch je futra! Oťa znova ani nehytol! To si zo mne robíš už piču. Ten catch, to je futro ten catch. To je kaliber hráča, to je kaliber. To je kaliber, to je futro ten catch. To je kaliber ten catch. To je kaliber to futro. On ťa znova ani len nehytol to futro tupe. To je neuveriteľné. On ťa znova ani nehytol to tupe futro. To je neuveriteľné. To je kaliber ten catch. To bude kaliber. Ten catch má šťastie, že nemám harvester build. Keby som ho mal, tak by bol zabitý už... už niekoľkokrát by futroval. Tupe futro. Tupe futro kenčské. Samozrejme, koko dojde dole. Koko dojde dole. Koko dojde dole, keď Kench je easy frag znova. Tupe futro, odjde dole, okej, okay, jebem, odchádzam stopu. Ma to nebaví s týmto Kenchom. Džungle má upičíka. Džungle má upičíka, top lane tlačí, džungle upičíka. Tam v sebe s kokotím dračíkom vyjebaným, samozrejme. Tupe futro to jednoducho necíti. Tupe futro to necíti, Kench znova bude tlačiť, naportoval sa na to. Znova sa dá ľahko zabiť, zabezpečí totálna dominácia. Tupe futra si dala dojebaného dračíka. Tupe futra si dala dojebaného dračíka. To je niečo neuvieť. To je niečo neuvieť. Takýto džungla mám non-stop. Takýto tupe futra. Non-stop. Takýto tupe futra mám non-stop. To je až čo? Čo by tá hry na tom ide? Prečo ju nesfutrujeme? Ako ja tomu nerozumiem. Ako ja tomu reálne nerozumiem. To je tupe futra. Neskiel som, že futra samozrejme. Pofunul sa si to tupe futra došlo na razy. Pofunul sa. Kde je Kench? Kench sa mi ide futrovať? Kench sa mi ide futrovať? Tam dole sú natlačení so ženým životom. Easy killy. Ideme tam. Ideme ich sfutrovať tie kokoty. Dva kokoty so ženým životom. Ideme ich prejsť ako piče. Teraz je čas tlačiť tú spodnú líniu, ak tam ostanú sú mŕtvi, ak tam neostanú, tak ich možno zabijeme po odvežiu tie tupé futra. Dobre, tu je Kench, tvoje džungli, že nabíta kokotina. Dobre, sáďo, uteka preč, bojí sa, nechce bojovať skirmish. Nechce bojovať skirmish. Tupé futra ušli, teda potlačí líniu do piče. Kench ma nezaujíma, Kench nikoho nezaujíma, nezaujíma tiež. Nikto mi si nepomôže, tupé futra džunglesky odišlo. Keď tam mali sme ďalší frak. No choďte do piče odtiaľto. Chlapci, choďte do piče, chlapci. Chlapci mákovi. Ja odchádzam, skápite, ja som úplne u piči, chlapci. Ako ja už som nehrám na záchranu, koľko toho zabudnite. Idem naspäť, nakúpim si život. Skápeš ako piče, lebo si dojebám, odchádzam. Pozri sa na ten mič, čo sa deje. Ja už som nehrám na záchranu, koľko toho, chlapci. Proste keď si kokot, ani ja ťa nespasím. Ja to hrám na svoje futra killy. Na svoje fragy. Ale ten ide pod tlakom. Teda hry pod tlakom, to je dobré. Získame kontrolu a nepingujte futra. Nepingujte futra, nepingujte futra. Ten top ma nezaujíma zatiaľ. Ten top ma nezaujíma, to je prvá skokocká väža, nech si ju keď zoberie. Čo robí to futra tam dole? Nechal sa zabiť. Nemôžeš ísť do nich, pokiaľ mám plný život. Hľadáme čisté killy, čisté futra. Čo tam robia tí kokoti dole? Futra tupe. Nepingujte tupe futra. Nám ide sú problémy. Tupe futra má problémy. Koľko teď? Ako ja hovorím? Ako keď nie na tope,
keď nie na tope, tak samozrejme, tupe futal kokocký džungler, v piči, v živote nebude správno času na správnom mieste. Mydla neúplne na piču, nikto na to reagovať nebude, spodná línia má úplne uprvele, čmelo je úplne v piči. Úplne to necítim tie fragy. Easy, Kenčo sme mohli non-stop dominovať, ľahko vyhrať západ, ne, jebem. Futraj sa piči. Nám ide totálny kokot jebnutý, hýbe sa jak kokot. Čmelo namiesto toho, aby išiel tu ahej poštekliť, dáva si dojebali, ako ja ťa fakt jebem. Ako ja nemusím chodiť duo, ako toto mám pozerať, toto ja pozerám solo, čmelo. S tým teraz sa trápim solo každý jeden odjebaný zápas. Pere džungli, ako reálne sa mať duo na toto pozerať. Na toto chodím z toho duo, aby si bol PVEčko. Na toto, aby si bol odjebaný, už to jebať. Už to jebať! Ideme na to, ide kokot na to, musíme sfutrovať kokota na tope. Na to sa mám pozerať, na toto dojebané PVEčko. Kokotina. Mám 0-2-0 do piče. Mám 0-2-0. Hej, kokotina. Toto je kokotina celá. Tupej ugranátske monsterista. Chyba monsterist kokotík. Keby som mal tie druhé, tak by som futroval. Kovené kokotí ugranátske monsterist. Konkvero jednutý. Stupiny sprosti jednutý. Ako hovorím ti ten konkvero. Ja keď nemám tie kľúče monsterist, tak to je piči. Potom máš tupej futra, ktoré si jenom dávaj si heraldíka. To ti určite spási zápas. 100%, keď o tebe vedia. Keď máš kokota na tope, ktorý si tlakuje väžu. Nepokrýva zóny. Jebe sa tam predbežiť, kto tam stojí, jak tupe futa. Máš koľko na tope, ktorý tlakuje, vieš, čmelo. Ty vieš, čo to znamená? Ako ja neviem, či vieš, čo to znamená, ale bohužiaľ. Bohužiaľ, proste nemáš reakcie, nestíhaš. Namiesto fragov dávaš minionov, začneš heraldíka. Dávaš kokocku žabu namiesto fragov. A je to v piči. Proste pokiaľ tie fragy naozaj nebudeš cítiť. Pokiaľ máš na tope kokota, ktorý tlakuje väžu. Je úplne jasné, že tam sú fragy. Prečo začínaš odjebaného heralda a tupe futra? Však fragy do piče! Kranému žiaci ma vysvetliť, že fragy! Fragy! Nie heraldy! Nie draci! Najprv fragy! Jebne mi hlava. Jebne mi futra. Jebnuté futra v každej línii, kokoto. Mydla neúplne na piču. Keď nie je toplené, tá mydla je takéto jebnuté futra. Nikto mu nepomôže. Spodná línia má úplne u pičíku. Úplne u pičíku má spodná línia. Že by išli futrovať fragy, že by sa pohli zo svojej dojebané línie. Je to dojebané kokotie futra, že by sa pohli, že by niečo spravili. Dojebaný hajzli. Futra kokocké, dole sú fragy, bežte tam dole hneď a zabite ďalšie futra. Ako ja neviem už fakt. Hej, port, keď sa portuje, futra tupe, hej na to, easy kill, easy frag, easy bašta, bašta ako vyšita z kocúre, hej na to, futra si to narazilo, hej na to, tupe futra si to narazilo, hej na to, a je to, ďalší frag doma, odchádzame, náspäť, necháme ich skápať, resetneme, a ďalšie fragy, a znova, čo robí? A ďalšie fragy, a znova, frag, to sú minióny, nepriatelia sú minióny. Všímaj si, kde sú tí minióny a chod ich zabiť, nemá z nich zlato.
Nám ide, tlakuje náhry, ideme po ňom. Minion nám ide, nám dá zo pár zlata, niekoľko stolák. Jedna, dve, možno tri. Nemám sfutrovať. Čip to je pičus. Zobral som na seba Yugiho, Prehazujem ho dozadu, za chvíľu. Je to na tebe, Musíš sfutrovať. Musíš ho zabiť, To je on, Vragi. Bohužiaľ, mydlené je kurva domáce, jedna štvorka. Dojebaný kokot, si to razí. Razí si to, tlačí, beží jak jebnutý. Ďalšie futra tiež skápali. Si to narazil vo vedo, piče. Do čistej pasy ako chuj. Jak futra tupe. Forma v piči. Sračka v hajzle. Hej na to, čo sa tu deje, aké tupe futra. Hej na to. Ako futrujú tí hajzli. Hej na to. Piče z kurvy sínskej, i tupe futra jebnuté. Tupe futra. Jebnuté tupe futra. Milión fragov. Náš midlénik na topíku. Tóna fragov. Tupe futra. Tóna fragov. Náš tupe futra midléne. Je úplne v piči. Je úplne v sračke. Naše tupe futra midléne. Je úplne v piči. Úplne v sračke naše tupe futra midléne. Úplne v kokotskej piči. Tupe futra midléne. Mentálne dodrbaný mozog. Jebnutý jak kurva. Nič nerobí, len skapí na to jebnuté tupe futra. Jebnutí chujáci. Dojebaní kokoti. Ja neviem, ako máš easy kill, piče. Nám ide easy kill. Futrujeme. Ghost. Ultima. A ideme po to futre tupom. Po tomto tupo futre. Pome. Tupe futre. Jebnutá Diana, úplne na piču. Tupe futre. Hej na to, Brown si to sám narazil. 300 na mŕtva, koľko ti bral mŕtvy? Tupe futre. Chod zabiť toho jebnutého Gina. Nezabiješ, že nemá život. Nemá život, kam si to razíš? Nemá život, te zabij ako piču. Ďaká Bohu. Tupe futra, konečne niečo spravil. Kde sú ďalšie fragy? Koko na tope tlačí, vieš čo to znamená? Koko na tope tlačí. Tam budú fragy, tam bude bašta fragov. To je dojebaný človek toto. Ideme tam. To je dojebaný primitív, o jemu to úplne jebe. Jemu to úplne jebe tomu kokotovi. Úplne mu to jebe. Úplne jebnutý. Bašta fragov, na tope, poď. Kde si tak dlho? Ja to nevydržím moc dlho. Niekoľko ma tu nechá skápať. Ja ti ho prehodím, je málo života mal to tupe futra. Musíš sem dojsť na čas. Tupe futra ma nechalo skápať ako piča. Zabi tú kurvu, nemá manu. Nestíha zareagovať. Zabijú ako piču. Nemá šancu. Tupe futra to poslal do piče. Tupe futra odišiel do piče. Nezabil som to vyjebaného kokota nafidované. No ten kokot má 8 fragov. 8 fragov mal. Kokot je ho nafidoval ako jebnutý. 8 fragov mal, keď ma mám 0 fragov a skoro som ho dal. No skoro nie, ale 8 fragov a bolo to vyrovnaný súboj. To má pointa. To je futra jebnuté. Na tope je futra dojebané. Na tope je dojebané futra. Poď po ňom.
Na to pé dojebane futro! Ja nemôžem moc... Ó, za mnou ďalší futro! Mám tu dve futra, tu máme! Kokot došiel z mídu! Kokotské futra! Nafidovaný kokot! Musíme si kúpiť Ten nelejte, ale tá Dianárko má nejaký damage, to tu pejebnuté futro! Bože, to je kokot! Bože, to je kokot! Nafidovaný! Tupé dojebané futra! Víte v komunite kokotom. Co sa tam musel vrátiť, lebo by ste ho nedali. A vy ste ho aj tak nedali, vy tupé futra. Vy ste ho aj tak nedali. A keď som sa musel obetovať za vás kokotom. Bože, vy ste tupé futra. 0-8 mám do piček. A ja to ten kokotský byl. Zle masteriz mám, to preto. To je celé masteriz do piče. Tie kokoti by boli v piči, keby som mal spravil. Ako ten neuveriteľ, aký je ten harvest. O koľko je ten harvest dôležitejší. Hove, kúpe futra mŕtve, odkádzam. Nemám žil. Skurvený build Fulyuga na mňa na stračku. Keby som mal harvest, tak neskutočne trpeli. Môže to aj kokot tady. Ako neviem, čo tam pokúša sám. Kreľa neviem, čo tam sám pokúša ten kokot. Čo robia tí kokoti? O čo im ide? Čo si myslia, že spravia bez nás? Oni si myslia, že akože čo ideme ich sfutrovať na ten mičmelo. Bežíme do nich. Do tých kokotich futri. Bežíme do nich. Bože, mám zlý byl. Hore. Zdáte sa. Už nevedla heroická pinať. Nemáš formu, necítiš to proste. Nejdeš po tých fragoch, cítiš PVEčko, to je piči. Bože, cítiš PVEčko. Ako ja pochopím, keď cítiš PVEčko, keď ja som, ale so mnou? Keď vieš, že nepotrebuješ nič, len tam dolesť a máme fragy? Nechápem. Dávaš Heralda, jebanú skurvenú rieku, futra. Kokotiny. A chodte futrovať, vy kokoti tupi! Mentálne zajebali, chodte futrovať! Však futrujte! Jebnutí ľudia. Futrujte, vzadu je Kain, zabíja toho kokota dojebaného. Zabili sa navzájom, dobre. Bojuj s tým futrom. Čo je? Yes! Tupe futro, mŕtve futro! Tupe futro, mŕtve futro! Najlepší futro. Mŕtve futro. Kde sú ďalšie futra? Bože, ty kokoti! Hena tie futra! Hena tie futra tam! Hena ako sa futruje! Hen ako sa futruje, hen kokotíci, idú futrovať. Čo vy chlapci z mokrej štvrte? Chceš futro? Chceš naložiť futro? Poď, naložím ti futra. Čo je kokotíci, čo je? Čo si myslíte, že kto ste? Ste iba tupé futra, vy tomu nerozumiete? Ty nerozumieš tomu, Kain, ty si iba tupé futro. Futro, bašta frago! To je všetko, čo si, Kain! Bašta frago!
Buď rád, že nemám správne mastery, z toho zápas by si v živote nevyhral. Keby som mal správne mastery, si tupa bašta fragov. Vieš čo si, Kain? Si len bašta fragov. Kokoti tí ľudia. A potom ešte peniaze do piče. Za chvíľom Harvester. Škoda, že nás kúrneho Conquerora. Mal šťast, mal slinu. Keď som mal Conquerora v živote, my nevierali tento zápas. Keď som mal Harvestera kľúčového, idem naspäť nakúpiť si. Čo mi pingujete? Čo chcete? Koľko ti majú fragy? 1.10 mám. On sa snaží vyjať takým bastardom. Ne, tebe to úplne jebe. Ty si jebnutý, Diana. Ty si úplne dojebaný. Si myslíš, že tam viem lietať? Viem lietať, ty kurva. Jebo. Musíme to zavrnovať. Ne, pôjdu na ataka. Tam musíme vyjať baštu fragu. Čo sa nepodaje v žiadnom prípade. Tam bude náš koniec. Tam prehráme celý zápas. Hlavne preto, lebo mám čistého Juggernauta a to nefunguje. Kde je ten Kain? Poté Mantil si kúpi teraz. Kde sú? Kam sa stiaľ? Dali Barona, dali Barona. Daj Draka rýchlo, daj Draka. Dali Barona. Odchádza, rýchlo choď prejš. Bože, tá Diana, to je kokot. Bože, to je kokot. Ako to je totálny kokot, hen čo robí. Hen jaký je mentálne jebnutý. Však to je dojebaný človek. Však to sú dojebaní ľudia toto, idem tam. Ty kokocka Tristana dojebána. Tam fokusuj Kenča, ty jebo. Jebo jebnutý. Fokusuj Kenča. Jebnutá Diana, dojebány midlane, sa nechať dojebať. Ježiši Kriste, čo to spravil ten kokot? Čo to spravilo to jebnuté futro? Mentálne dojebány. Ako reálne sa bavíme, Dianička? Reálne sa bavíme. OK, odchádzam. Zabijte to Kaina! To tupe futro, zabijete ho? O, výborné! To je všetko, čo je! Ten Kain je len futro! Tupe futro! Bašta! Bašta fragov! Jebnutý Kain, bašta fragov! Mám jeden frag do piče, ale mám skúraného Conquerora. Keby som ho nemal v životu, by nevyhali tento zápas. Jebnutý hrúzlici. Dole! Nemôžeme už ani teraz naháňať fragy do piče, musíme dať minionom. Sprejdu nám v základni. Čo tá Lux dole? Tupa bašta. Už mám anti-heal. Kúpim si anti-heal teraz? Musím si kúpiť anti-heal. Ako Tristan, na tebe to je. Ako im to jebe tým ľuďom? Oni to nechápu. Ako tí ľudia nerozumejú ničomu, že? Oni nerozumejú ničomu. Oni nechápu nič, že majú dozadu ísť brániť základy. Ako oni nerozumejú ničomu, oni si akože myslia tí dvaja, že oni to akože sami dávajú, že Singed je príťaž pre ich tým, Warwick je pičus, to majú pravdu. Nemajú ári, a niekoho odchytíš, zbaštíme ich. Počkaj, skúsim niečo vyhútať. Brown, ty kokot, máš ultimu! Yes, toto je naša bašta fragu! Kde je Kain? Tu vzadu na kokotovi! Tu vzadu je Kain! Naša bašta do piče, dojebana 300, kde je čmelo? Kde je čmelo? Do piče, kde zomeral ten pičus? Kde zomeral? Čo ho mohlo zabiť? Čak je tučný! Má 7 fragov! Cieva mi praskne! Kde je?
Čo robia tí kokoti na tom míde? Im to sprasieva tým dvom? Im to sprasieva? Čo si Diana o sebe myslí? Ako čo si Diana o sebe? Čo si myslí? Čo si myslí Dianka o sebe? Čo si ten kokot myslí? Sprasený. Čo si myslí tá kurva domáca? Povedz mi o sebe. Že si to sám razí ako kokot. No a to nemá skill. Ty kam si to razíš, ty pičus? Ty čo si myslí o sebe, Brown? Že ako čo? Žito si lámal, ty jebo? Žito si lámal? Primitívne hovno. Musíme Kaina fokusovať iba, keď uvidíme Kaina. On musí ísť ako prvý, to je všetko, čo majú. Kain. Musí si všímať iba Kaina. Piča futrovská. Bež tu, učňák. Nerob nič, nerob nič! Piče. Tu je vzadu Kain, bojíš s ním. To si dosel, som ti hovoril nerob nič. Som ti hovoril nerob nič, si jak sfutrovaný do piče. Ty to nerozumieš, že musíme bojovať všetci, musíme počkať na tých kokotov? Ty to nerozumieš, že musíme bojovať základní? Ty to nerozumieš, že čakaj na môj playmaking? Chcel ti povedať, ja si sa fokusujú na Kaina, že on musí byť priorita. A si použil ultimu na kokotského neužitočného kokotári. Dojebaného mentála. Ako ty nerozumieš ničomu už? Čo si už mentálne zaostali, futrocky? Alebo čo? Ja to nechápem, či si mentál zaostali, alebo ja ti to mám vysvetliť. Poď na tohto kokota. Do piče skurvené, jak je toto možné? Choďte tam dole, zabite ich tam dole do piče, tak sú jebnutí. Tuto máš Kaina, futruj ho. Do piče. Už nič, už ušiel, už ho jebem. Ja to nechápem toto. Majú také šťastie, že mám zle master ísť do piče. Majú také šťastie, že mám čistého Juggernauta tieto hajzle. On je, tá Diana musí mentálne dojebána. To je mentálne odjebány midlaner, jemu to úplne jebe. Jemu to, ako jemu to musí jebať, to sa nedá obísť. Čo robí ten človek? Prečo tam bol sám? Prečo je takto mentálne jebnutý, ja to nechápem. Kto neviem pochopiť týchto kokotov? Neviem ich pochopiť. Dám je Kain dole, nemá manu. Pomel sfutrovať toho kokota. Jebnutý, tu je Lux ďalej. Fraguj ho. Si Juggernaut do piče, si Juggernaut. Nemôže ťa zastaviť nič a nikto. Ideme, náspäť, brániť základne. Skurvené piče jebnuté. Baron! Baron! Musíme ho zabiť na tope kokotíka Barona. Dvoch kokotíkov na tope. Easy, nemajú Kaina. Easy. Easy. Easy snacky. Easy snacky. Nemajú Kaina. Easy. Baron, Baron, toč sa k Baronovi. Napíš im. Choď tam. Musíme toho Barona zobrať. Ak zabiješ toho Heizlíka, sme v suchu. Bože, bože. Baron, Baron, oni ho zabijú, Baron, toď sa tam, toď sa tam. Kokot bráni základní. Šmaka, zoberieme šmaka. Zoberaj tohto krvilačného bastarda malého. Ideme, naspäť, reset. Tak je o 2.37, takže máme chill. Vysvedlí kokotovi Tristane, že toto robí nemá, že je to zbytočné, je nafidovaný, je tučný, má 22 dojebaných kilo. Není jeden dôvod, aby sa tam jebal vpredu. Není jeden odjebaný dôvod, aby sa tam jebal. Kain je v strede, nemá Ujina, ideme do nich. Kain je v strede, nemá Ujina. Hej na to, čo robí ten Kain, však to je koko. Hej na neho, však ten mentál je dojebaný koko. Ideme, ďalej, tlačíme, bez Kaina nemajú absolútne nič. Môžeme línie skontať, to je chuj, máme Barona. Bez Kaina nemajú absolútne nič.
Vieš, kaj nás sú iba tupé sprosté fasy. Jugendaltitibor. Mentálne odrovnaná Dianka. Bojuj, fraguj. To sú tvoje fragy. To musia byť tvoje fragy. Piče, ty si koko. To boli tvoje dojebané fragy. Si to presel, si fragy. Presereš všetko, čo sa dá. Aj ľahké fragy presereš. Neho dajú, neho zabijú, však sú jebnutí. Nejdu náspäť, už je Kain živý. Vysvetlím, že Kain živý, nejdu náspäť. On zabije obidvoch tých kokotov. Bože, to sú kokoti, tí ľudia. Ove, ten kokot je úplný kokot. To je úplný kokot, ten človek. To je primitív. To je primitívny bastard. Mám daddyho. Ideme smelom drakovi, nemajú láhry. Jeden Kain musí priorita. Si mŕtvý do piče, prečo si mŕtvý tak dlho? Ty si neandertálec. Tu je Kain, tu je Pichus a ty si mŕtvý. Však to je kokot ten Kain, to je zaostala Beatles. To je naegovaný kokot. To je nejaká píškota, ktorá si myslí, že... He na to, však tu je ten kokot. Mol easy frag znova. Bude tak v piči. Ide na draka. Ak ich tam zabijeme, vyhrali sme zápas. Vysvetlí im to. Ja neviem, čo spraviť. Nechaj im... Ne, nemôžeme im ho nechať. Ak ho necháme sa v piči, aj tak. Brám je kokot. Ne, ideme tam. Kde sú tí kokoti? No nič, idem tam, ghostujem tam. Ha. To neviete, ale dojebaní ľudia aj s tebou. Dojebaná Tristana, ten čo robí s plným životom, ten jebo, nikto ho neautoatakuje. Odjebaný, tupý, sprostý, jebnutý marksman. Vyjebaný hajzlík si aj s tebou do piče. Namiesto fragov máš miniónov v líniách, nie miniónov v džungli do piče. Piču ste spravili rád rádom všetci. Mentálne odrovnané sprosté kurvy ste. Ty takisto si dojebané PVEčko. No si máš kokoti non-stop tlačí, na stope máš miniona. Môžeme zdominovať zápas, ideš do džungle, ideš heraldíka si dávať. Keď som ti niekoľkokrát jasne a ráze vysvetlil. Kokotov treba zabíjať. To sú minioni. Oni sú minioni. Jebnutí ľudia. Dojebaní ľudia. Dojebaní sprostí kokoti. To sa nedá. Jebnutá Dianka si tlačí spodok, jak odjebaný. Aký som dal damage tým dojebaným Conquerorom? 38 000. Dojebaná Dianka. Dojebaný tupý, sprostý, retardovaný midlane. Idem na midlane späť. Ako to sa nedá obísť? Ja sa to nedá obísť. To sa nedá obísť, reálne. Ak som na to ple... Ty aspoň na mide ten kokot. To sa nedá obísť. Ako to sa nedá obísť? Ako neviem, čo... My sú jebnutí. Tí ľudia sú jebnutí. Im to jebe. Im to jebe v mozgu. Chipshot. Dianka namiesto toho, aby išla s nami, ten kokot, tak si to razí zase spodnou líniou, lebo tak ich to učia. Tak ich to učia hrať. Nevšímaj si killy. Skúsenosti sú dôležitejšie. Jebnutí ľudia. No ja mám Precision, mám Triumph, mám Tenacity. Mám Harvest, mám Chipshot, mám Gospel, mám Renter. Dobre, idem si nastaviť veci. Celý som spotený z tých kokotov. Bože, to sú kokoti. 300 s plným životom. Kde bol ten kokot? Čo bol ten kokot? Však ja som bol medzi v Nyxe. Ja som bojoval s celým tímom sám tam. Kde bol ten kokot jebnutý? Kde bol? Ako reálne, čo robil? Ani nechcem vidieť, čo tá kurva jebnutá robila. Dobre, počkaj. Počkaj, kde mám toho Harvestera? Tu. Harvester, druhý. Tretí Deadman.
Tretí Deadman. Potom ide Warmog. Oni majú takú slinu, že som mal zle. Ako keby som mal Harvester a ty kokos. Ten posledný súboj sme vyhrali. Kokoti. Nech sa tešia. Kokoti mali slinu. Počkaj, kde to je? Ten život. Ako to je úplne neuveriteľné, ten Harvest a tie chipshoty a toto čo, aký edge to dáva. Aký edge to dáva v bojoch. Aký edge. Dobre, ak to spravíme, to dáme preč. Takže posledné si postavím buď Morello, alebo Démona. Bože, to boli kokoti tí ľudia. Tá Tristana mala plný život. Reálne tá Tristana, dojebaná piča, mala plný život ten kokot. Ani nechcem vidieť replay, čo robil. Jebnutý, nafidovaný, no nie, to bola nešťastná hra, kokoti mali fragy znovu. Tristanka mala fragiky. A čo spravil? Však ten kokot sa bál útočiť. Ako mne do smiechu z týchto ľudí, fakt. Ako reálne to neviem pochopiť. Ako môžu byť títo ľudia tak dojebaní? Proste, ako môžu byť tak sprostí? Ja to fakt neviem chápať. Tá Diana, ten človek bol strašne, strašne mentálne sprostý. Však čo robil? Namiesto toho, aby išiel s nami na ten mid, by sme vyhrali celý zápas. Celý zápas sme vyhrali na tom mieste. Keby ten jebnutý kokot nešiel dole na mid. To je tak, to je ako ti hovorím, to je... A nie, oni mali slinu, že som mal Conquerora, to je celé. Ako hento by som s Dark Harvestom vyhral, ak piču. To ako nemajú šancu. Už im skončili dobré časy. Už ide skutočný Harvester. Ako reálne, non-stop som bojoval, dal som iba 38 tisíc. Ako ten Conqueror sa prokoval, není zlý, ale problém je, že Harvest dáva oveľa, oveľa, oveľa viacej damage'u ako Conqueror. A tam je ešte ten chipshot, do toho chipshot, keď začne prokovať. Potom tam je ten Hunter, že som strašne rýchly. Potom tam je ešte 30 AP navrch. To je ďalší damage, ako to sa dá porovnať. Ako Harvester build. To je mazec. Ako Dianka veľmi dobre si hral, veľmi dobre si sa hýbal. Som hrdý na teba, ty pičus. Hýbal si sa jak kokot. Tlačil si, ako kto ich to učí? Tlačiť línie jak kokot a feedovať. Ale nie! To je chyba vždy džunglera, že tam nie je. Lebo bolo úplne jasné, kokot natlačí na veži, čo sa stane? No musíme to byť, lebo ho zabijú, tam budú fragy, tam sa bude fragovať. To je stále to isté. Tam sa bude fragovať. Proste ten kokot to i tlačí, treba byť okolo neho, lebo tam sa bude fragovať. Tam sa bude fragovať. No nič, ideme na to. Ideme fragovať. Ideme si tej baštu fragov. Už im skončili dobré časy, už mám harvest. Už idem skutočného harvestera, teraz im skončili dobré časy. Ako keď si zoberiem, že som to skoro vyhral aj Conquerorom, hovorím, keby Diana nebol totálny kokot, keby išiel s nami, keby nerobil zo seba kokota a išiel na ten dojebaný mid, ako ja nechávam týchto ľudí, oni sú jednutí, nie, to sú jednutí, proste to keď nedáme dvaja, tak to nedáme nejako. Proste ti hovorím, ty keď nebudeš fragovať non-stop, naháňať killy, nemáme šancu. Od začiatku treba non-stop niekoho zabiť. Ako každé 2 minúty. Každú minútu a pol musíme mať jeden frag na konte. Od nejakej 4. minúty v podstate. Od 4. minúty musí každú minútu padať jeden frag. 5. minúta frag, 6. minúta frag, 7. minúta frag, atď. To je iná cesta. Proste toto je CS-ko. Musíš ísť bez hlavu. Celý som spotený z týchto hovien. Ach, si pane. Ako hentý západ by som vyjal, keby som mal harvest. Lebo ten kenč, v prvom rade ten kenč by skapal oveľa, oveľa skôr. Hneď na tú prvú rotáciu by kenč bol mŕtvy, keby som mal harvest. Hneď na prvú rotáciu by bol kenč mŕtvy. Ľudia, potrebujem pitivo. Potrebujem pitivo, tučné a jasné pitivo.
Bože, tá Diana bola strašne sprostá. Ako je to, ale oni mali ahry, takisto takú istú sprostú. Ale, ale, dve chyby nastali. Čmelo necíti fragy a ja som mal Conquerora. To rozhodlo. To rozhodlo o všetkom. Čmelo necítil fragy a ja som mal Conquerora. To rozhodlo o prehre. To rozhodlo o čisté a rázne prehre. Keby Čmelo cítil fragy a keby som mal tento harvest tučný, tak by to mi nevyhol. No pri tom drakovi by som ich všetky zharvestoval. Pri tom drakovi by som ich zharvestoval. It's nearly time. To by bol strašný damage, čo by im ten harvest naťukal. Ale to je istá, to boli kokoti, ale to je jedno. My máme vždy takýto kokotov, to iné nebude. To je pointa, to iné nebude. A preto ja sa už aj nepozerám na kokotov, sa im nestažím aj zachrániť znova. Proste idem tam, kde sú fragy, idem stať fragy. To je celé. Tak sa to musí robiť. Ostaneš tam, skapeš, jebať ťa. Skapeš. Teba sa aj tak zachrániť nedá. Nemáš tam byť, skapeš. Sáp sa. Ja idem na fragy. Tam, kde mám byť. A idem na fragy. Čo? Čo sa deje? Čo robia tí kokoti dole? Fragujú hneď od začiatku? Flashol naozaj? Na piču? Dobre. Idem tam, tam sú fragy. Tí kokoti sa nechajú vybiť, musím ghostovať. Chod tam. Musím bojovať tieto dojebané fragy. To si robíš piču! Ako naozaj si robíš zo mňa dojebanú piču? To aspoň sme dali jedného, ale to si zo mňa robíš piču. Dajte to druhého! Fraguj ho toho kokota! Čo tam robí? Čo je toto zas do piče? Čo je zas toto? Do piče dva kokoty! Oni sú dojebaní tí ľudia? Že som tam nešiloval skôr, to piče. Že som tam nešiloval skôr. To piče. To je kokotina, tyto ľudia. To sú dojebaní hnezdy. Nám ide ľahký frag. Ten kokota môžete vás polko života. Musím si ho podať toho hazlíka. Jedné, čo potrebujem. Ja by prokol mi harvest. Mám dva steky v harveste v druhej minúte. Pekne ma nastekovali. Vyzerá to pre nich zatiaľ pekne rúžovo. Pekne rúžovo to pre nich vyzerá. Pekný staking, chlapci, pekný staking. Čo by taká Adina na tope? Idem ho zabiť. Čo tam vyťahuje? Násus, ty kokot, spravíš niečo? Typujem, že nič, ale to je úplne upiči. Ja veľmi dobre viem, že ho musím zabiť sám. Zabudni. Ja som tu, ty kokot. Vidíš ma, Násus? Dobre, dal som si steak, Nasus. Ty koko, čo robíš? Ty si mentálne jebnutý, Nasus? Vypeká na ten chorý bračový mozog? Dole sa čo deje, ty kokoti? Dole čo robia tie kurvy? Čo robia tie kurvy? Čo robia tie kurvy? Tam dole sú mentálne dojebany? Tam dole im to úplne jebe? Na tope je frak, čmelo, na tope je frak. Bež tam a fragni toho kokota. To je ono. Krvilačine. Daj mu hlavu. To je ono, hlava. Nám ide je frag. Idem tam. Teko tam ostane a skápe ako piča? Asi je. Koko tam asi ostane a skápe ako piča. Daj pokoj, kurva domáca. Bacha, je tá potka. Stekuj mi harvest. Tučni. Tučnite ma. Zo 4 steky. V 4. minúte. Len mi tučnite harvest. A zharvestujem ako hovno, nebojte sa.
Bacha, bacha, je tam pod kamzádu, sledi. Sledi ten pičus. A nás už tam ostal zo... Kali, na tope je frag, ideme tam. Ideme fragnu. Vlastne asi nemá flash tam. Bežím tam, mám ghost, keby niečo. Budem musieť použiť asi. Čo je, nám ide nemá manu, to je easy frag, nám ide. Toď sa na ten mid, tam je, nemá manu. Má minimálnu manu, to musí zvládnuť. Idem tam tiež. Už je preč, chod naspäť na top, už je preč. Ja neviem, či je delay alebo čo, ale... Idem tam. Idem fragnúť kokota na top. Ghostujem tam, niekde tu aj Twitch, buď pripravený. Niekde tu aj Twitch. Oh, sad, flashil teraz, dobre, výborné. Odchádzame. Pičina som sa dosal, čo sa dalo. Jebo ostal vzadu, jebať sa. Dobre. Mám level 2, ty máš level 3. To sa podňal. To sa správi. Nič len nie. Dobre. To je sranda. Nám ide frak. Čo dal by ten kokot? Nám ide frak. Čiže to je kokot, žatvák. Aj na ňom. Frak. Dobre, odchádza, ale ma zabije. Asi ma zabije aj tak, čo? Pičus. Zabij ho. To je kokotina, tento zápas. Zabij ho! Zabij ho, no. Utekaj preč. Bojuj, si mŕtvy, bojuj s ním potom. Zabil by si ho, podľa mňa. Jem tam. Jebo. Dali sme frak. No ideme naspäť. Kokoti dole sa zrazujeme dole jebnutí. Ideme dole dať fragy, dole sú fragy. Ideme tam. Ideme na fragy dole, stretneme sa dole na fragoch. Malphite ešte nemá ani šesku, tí dva kokoti sú úplne jebnutí, on pekne je Malphite. Mám láčku. Môže to tisť na ten kokot, ale nedá o to a tak. Môže ten kvajký kokot. Môže ten kokotie na kokotov. No nič. Ne, nič z toho nebude. Ale možno bude. Bude, asi bude. Aspoň sa nastekujem. Odchádzame, nastekoval som sa 6 stekov. Bacha, toto musíme obrať. Zabite ho do piče, skurvené! Jak môže byť ten Pike tak mentálne dojebány? Ja to nechápem. Jak môže byť ten Pike tak mentálne dojebány? Ten koko netrafí absolútne nič. Ideme na to zabiť, Kyle. Ako im to jebe tým dole? Reálne im to jebe. Ten Pike netrafí ani jeden odjebaný skillshot. Jak mu mentálne zaostali, ja to nechápem. Ako reálne tomu nerozumiem. Kde je ten frag na tope? Kde je taká? Ten kokot má level 7. Som 3 levely pozadu. Nechajem, jak sa to mohlo stať, do piče. No nič nás, si kokot, nič nerobíš, teleport máš na piču, musíš sa podeliť, si kokot. Prehráme zápas, mám level 4, musíš sa podeliť, ty jebo. Nepomohol si mi, nám ide, si jebnutý, dojebaný kokot. Musíš sa podeliť, ty kurva. Bohužiaľ, už to skončili ti časy kokotizmu. Už mám level 5, už sa vraciam do zápasu. Čo ten frag na tom ide? Na tope sú fragy. Čo by ten potkan? Nič? Čo ten frag na tom ide? Kokot má level 7. Ten level potrebuje, aby to bol vyrovnaný zápas. Musí mať pár levelov návrh.
It's nearly time. I was hiding. Oh, yes, he's going. You're looking a little weird. Yeah, see? Smrtli. Zábili jsme házlíka, který si dorazil. Nic to není šance věc, taky mi to kokot, mi ten nás je úplně na piču, ten se z toho úplně pohne, jako je zápas dlouhý. Je jednotý dole, ten pák je úplný kokot, nevíte, to je absolutně, nemusíme tam dole dát, proto jsou kokoti, oni jsou jednotý. Ako oni jsou úplně dojebaný, ty lidi, a ti hovorí. Dole. No a kde sú fragy? Nám ide fragy, ideme tam. Uznam šesku. Nám ide fragy, ideme ho zabiť. Koľko máš fragov? Dva, to je fajn. Bude tlakovať znova to tupé hovno. O, sádem. Ale je tu kokot. No, odchádzam. Ani tam nebudú, lebo ti dávim, zabijú ťa. Nechaj im to. No, už máš šesku. No, je zomal. No, ďalší frag. Ďalší frag do partie. Piči sa mentálne zaostali. Odšťatá bytosť. Ja nemám žiadny frag do piče, ale mám steky, mám 7 stekov v 11. minúte, to je veľmi dobré. Natopil je frag, natopil treba fragnúť chlapina. Chceme ho zabiť. Chceme zabiť tú tučnú morkadelu na tom tope. Vydrpanú. Ale flashol. Dvojí, mám hlavne nasraté. Môžeme tlakovať. Zobe červený buff, zobe červený buff. Zobe červený buff. Áno. Natlakujeme toto, nabaštíme sa. Dobre. Ty čo chceš? Chceš ma nastekovať trošičku? Piče. Dobre, dal mi stek. Dobre, nechotám som mŕtvy. A dal mi stek, oplatilo sa. Dobre. Ako mám 0-2, takže úplne jedno. No keby som nemal 0-2, tak by som nemusel zomierať, aby som ho tučil. Idem dole budú fragy. Ideme tam. Ako ten pánek musí byť mentálne dojebány? Ako oni tam dole musí byť mentálne dojebány? To neexistuje. Ako ten pánek, on musí byť mentálne zaostalý. Ako reálne, mám Ghost, 5, 4, 3, tu je kokot nejaký. Poďme po nich. Tohto pojadzujem dozadu. Bojujeme so všetkými, tu je potka. To je ono. Zabíjaj toho kokota. Musí ho cítiť, si rýchle ako píča. Kde je? Zabij ho. To je ono. To je výborné. Ďalšie fragy vo vrecku. To je ono. Koľko mám stekov? 11. Výborné. Ten pak je jednutý. Dobre, draka zoberte. Twitch je mŕtvy, zoberte draka. Čo robia? Fragy. Jdem tam. Znamená, že toku peniazy na Rilajku. Aby som mal svoj prvý spike. Twitch, potkan, potkavý džungli, frak. Nemajú midlanera, pod za mnou. Kde je ten skurvicín? Tuto niekde je chodí neviditeľný. Tu je nám ide náš frak. No jasné. O, co nechal fraknúť aj tak. Dobre. Na tope frak. Bežíme tam. Na tope. Chce bobanu. Odchádzajú už preč, uteká na frak. Nevadí, aspoň potlačíme líniu. Či kde je frak? Mám ide frak? Nie na ten top, neuteká, nemá flash. Má 10 level, ale to potrebuje, aby to bol vyrovnaný zápas.
Prázím ho do ozadu. Máme frak, odchádzam, už mám relight. Dobre. Už to odsýpal niečo lepšie. Už ji harvestujeme. Už to odsýpal niečo lepšie. Ideme dole, dole nebudú fragy. Ideme na stred. Ideme dole, tam sú dva fragy. Sú tam noži. Už mám iba level pozadu. Už mám iba level návrh. Už som sa dostal dole. Ty už máš osmičku tiež, sme v suchu. Dobre, výborné. Kde sú ďalšie fragy? Potlačíme líniu. Tri živých džungli, ale... Tuto je frag, ale príliš dým. Dajvneme ho, chlapca. Dajvneme ho, príprav sa. Ja skúsim niečo vyhutať. On vie, že je koniec. Že došli harvestery. Ho zharvestovať ako papriku, odchádzame. Potlačíme. Ale teraz zober žabu v rieke. Teraz je na to priestor. Sice nie, tu je Twitch, tu je podka, tu je frak. Nie je priestor. Bože, to je kokot táto istana. Doj kokot, tu je frak vzadu, chlapina. Zabíva sa toho potkana. Výborné, máme ďalší frag vo vrecku. Dobre, máme niekoľko slušných fragov. Dá sa na tom založiť. Chod náspäť, zrehabilituj sa a stretneme sa dole na fragoch. Máme niekoľko slušných fragov, dá sa na tom stavať. Mám 15 stekov, holy shit, ja som zažitúčený, holy shit, toto je to, čo hovorím, harvester. Ja som neskutočne skurvisinsky tučný. Holy fuck. No mám 20 sekúnd do ultim, ideme dole, stretneme sa dole na fragoch. Ideme to tam fragovať. Hodím ghost. Prejdem to ako hovno. Nech tam tie kokocky pár ide do nich. Už sa backli, už vedia? Už vedia, že fragy nebudú. Čo tie kokoty? Dobre, kde sú fragy? Fragy idú na mid. Ideme za tými fragmi. Ideme za nimi. Kde sú fragy? Jeden ide cez mid. Na tope sa grupujú fragy, bume. To je naša bašta. Bašta fragov na tope. Tam ako prepelice sa tam množia. Kde sú tí šmáci? Tu sú fragy na mide, ale príliš deep. Chod si zobať červený buff, nasúzi naspäť. Len toto, kľúčatá. Čo to? Bacha, nám ide sa bude fragovať. Počkaj, fragy idú dole, jeden frag ide, pôjde dole. Tu nám ide to na frago, tu sa grupujú, ty kokos je kľúčeta. Ty kokos je bašta. Dobre, kde sú ďalšie fragy? Kde sú tie fragy? Jeden frag je na tope frag! Pome! Hádžem ghost! To je skurvený frag, ktorý musí byť náš. Hádžem ultimu! Cítiš ho? Zrýchli sa! Musíme dostať ten frag! Máme ho! Nám ide? To je kokot ten assist. Mám ide. Tu je frag, ako slepé kurak zrnu. To je ono. Zharvestovaný, tu je ďalší frag. Ako ďalšie slepé kurak zrnu. Zharvestovaný. Výborné. Draka. Zabezpečíme rieku. Presne tak sa to robí. Toto sú naši minioni, títo šmáci. Oni nám dávajú zlato.
Oni nám dávajú zlato a oni sa harvestujú. Jeme náspäť a stretneme sa niekde na Afrago. Ešte neviem, kde budú fragy. Už máš 10. Už máš 10 fragov. Na fose. No, ale fragy sa množia asi nám ide, ako to tak pozerám. Ideme tam. Ideme smerom cez mid. Tam sa množia fragy. Tí kokotiaci skapú na tom Heraldovi, lebo robia to, čo nemajú robiť, lebo sú kokotní. Mám 18 stackov, 19 minúte. Holy shit, ja som dneska začne tučil. Za chvíľu mám harvester. Ja mám harvester, idem náspäť. Nemôžem. Tí kokotiaci skapú niekde. Kde sú fragy? Na tope sú fragy. Nech položí toho Heralda niekde, prejdeme ich. Prejdeme ich, oni sú rozhádzaní. To je ono. Teraz ich prejdeme. Ja skúsim niečo vyhútať. Dobre, počkaj na mňa, kým niečo vyhúta. Ja skúsim niečo vyhútať. Kde sú? Nevidím. Neviem, či tu vyhúta niečo. Tu nevyhútame nič, musíme počkať. Vyhútame. Chuto, vyhútame. Piču sa. Frak. Videl si, aký damage som mu dal? Tuto, hútame. Holy shit. Harvestujeme tieto hovna. Harvestuj to. Kokoti nasus. Dojebaný neužitočný kokot tučný. Henaký neužitočný kokot. Toto je nasus. Toto je jebo. Hen na neho. Dojebaný primitívik nasusy. Toto je on. Dobre. Ďalšia runda je naša, priprav sa. Ďalšia rundička. Kokot, neužitočný, tučný. To je nasus. Vyzeral veľmi nebezpečne pre nich. Normálne sa ho báli. A utekali. Kokocka, 300, samozrejme sa... To je v pohode. Ako to je 2-5, alebo sme v piči. Ideme ich zharvestovať. Kde sú? Idem cez mid. Dragio 2.53. Dole sa množia fragy. Je to na nás dvoch. Mám ghost tentokrát. Má 21 stekov harveste. Som tučný jak dielo. Už mám harvestera. Petty som nemal. V tom nám ide sa množia. A tu sa množia dva dole. Mohli sme ich prejsť odtiaľto smerom. Pome. Chod do nich. Chodte do nich. Zabite ich do piče. Nasus, nám idíku, ale to je v pohode. To keď nedáme dvaja, nič sa konať nebude. 22 stekov, ako to je jasné. Za 4 padli. Zabezpečili sme 4 fragy. Dobre. Samozrejme, koľko Nasusik robí to, či koľko Nasusik robí spolu s kokotým pajkikom. Veľkú piču drátovú. Drak, ideme s mojom drakovi. Nemáš ešte deadmana? Máš. Vy si nestihol tam byť. To je kokot človek. Zabezpečil švába. To je kokot človek, ento. To je jebnutý človek, ento. To je jeboté nasus. Ale použili na ňo všetko. Mám ultimu. It's nearly time. Ajem, ako to vyháme dvaja. Poď za mnou. Vedajú na hovo barol na tí kokoti. Oni môžu dať barol na tí kokoti. Dajú barol na čmelo. Dajú. Dole jeden hajzel. Nám ide fragy a dochýme tohto kokota, sme v suchu. To je ono, čmelo, he na to, harvestujeme, čmelo, harvestujeme. Priprav sa, bojuj. Dole, dali sme dvaja celkom slušné počty. Tí kokoti to aj tak nedajú. Lebo si dojebaní. To sú strašne dojebaní ľudia. Ako to je úplne neuveriteľné. Hen, proste jeden v džungli a tí kokoti...
To je ono, vy kokoti, to je ono, vy hajzlíci. Dráka, dráka, vy kokotíci. Dráka, vy jebíci. Mám 24 stekov harvestovi. Dobre, a zabezpečíme baroniu zónu. Toto je frak tu beha. A multimu znova. Tuto fragy behajú. Tuto. Tuto fragy. Barom, barom, barom. Barom, toď sa na ňom. Toď sa na barom. Sú jebnutí ľudia, len to. Neobídeš. Dáme ho dvaja. Ja to skápem, kým sem dojdeš takýmto štýlom. Čo robíš? Čo robíš, do piče? Oni si, to sú kokoti ľudia. Sú kokoti ľudia, tí dvaja. Handy, čo niečo robí, to je isto na to, sú kokoti ľudia. Dávaj ho. To sú dojebaní kokoti ľudia, im to úplne jebe. Ako píšu niečo, jebe im to, robia to na schvál. Alebo sú tak jebnutí. Ako prečo nejdu dať toho dojebaného barona, ja to nechápe. Prečo je to isto na dole? Ako ide... Nemôžeš to dávať, už tam idú. Už tam idú preč, to je v piči. To sú jebnutí ľudia, ako ja to nechápem. Idem tam. Poďme fragovať, idem sme ho cez my. Poďme sme ho cez my. Poďme, musíme dať toto, musíme všetko zabiť, čmel. Pozri na kokoto, násesa, tristanka. Násesa, tristanka. Násesa, tristanka. Násesa Tristanka si razia svoje kokoty v piči. Násesa Tristanka si razia svoje kokoty v piči. Bože, toto hojete, to kredáme. Keď to nebudeme, keď takto nebudeme dominovať aj ja, dvaja. No my ale dominujeme dvaja. Dominujeme dvaja týchto kokotov. Dominujeme dvaja týchto kokotov. To sú dojebaní ľudia. Poďme na to barona, skúsi vysvetliť nedajú toho dojebaného barona. Choď k tomu baronovi, bež tam, skúsim to vysvetliť nikoľko toho. Prečo ho nejdu dať? Napíš mi, či vypísujú nejaké kurvy, či nás chvárajú zle, alebo či sú tak jebnutí. Nech zoberú toho barona do piče. Však im to úplne jebe tým ľuďom. Oni sú úplne mentálne, tam dole beží frak. Bože, to sú kokoti. Poďme, tam dole. Ja neviem, čo si mi robiť. Ja nechcem barona. Potom barona. Potom barona. Oni prečo nejdu dať toho barona do piče? Dojebaní tupí analfabeti. To ja to nechápem. Idú sem kokoti. Tristana sa ozaj v základni. Ako to spravíme? Poďme do nich, musíme bojovať. Ľudia sú dojebaní. Sú dojebaní ľudia. To sú totálne dojebaní ľudia toto. Toto nikam nevedie. Dajte toho barona, teraz ho dajte. Dajte toho jebnutého barona. Mentálne odrovnané, super kokoty. Čo sa deje? Čo sa deje? Kto tu hovorí? Sofo? We got a really hard game. Really hard game, we need to focus. Yeah, I can't do it. We need to kill these fucking motherfuckers. To je kokota, to je istá, to sú kokoty ľudia. Počíta, to je istá, si to raz znám, idem.
Svijepo ti kokoti. Primitivni bastard, ovo vam piče. Don't have silent kapu. E, kapu, je kapu. Silent kapu, silent kapu, silent kapu, again. Je, yeah, again, silent kapu. Silent kapu, yeah. That's our boy, silent kapu. Drak posladi, finish ga. Ako tam dođu, zabijem ih, fragnem te hovna. Mam 31 stekao, strašno sam tučni. Naharvestoval sam si kvalitne bobani. A multimu bude mať ghost. Gdje su fragi? Gdje su te hovna? Gdje ih harvestujem? Yeah, it's a hard game. Yeah, tu je frag! Bomer! Čumelo, to pa musí byť náš frag! Natope fragi! Bašta fragov, Čumelo, bašta fragov! Ne možu nam ujsť fragi! To je moj frag! Bitch! Tu je frag! Vzadu, tu je frag! There we go, bašta fragov! Konečne sme tučni, konečne sme harvestovali. Konečne sme ich sfragovali, tie hovna. Bašta fragov. Deväťkrát som musel skápať. Yeah, it's a hard game. What? Teach me your language. Konečne Čmelo fragoval, konečne ukázal, že je CSK. Konečne ukázal, že vie dávať hlavy. Monkey. Yeah? Teach me your language. Yeah, sure. Zharvestovali sme ich. Monkey. Yeah, sure. Monkey damage, nie push damage. Dobrý damage som dal. Dobre som ich harvestoval. To je hovna. What? Hard games, so for hard games. I'm playing very hard games. Very, very hard games. Fragujeme hovna. Boring! Ako môže ich bašta fragov boring? Bašta fragov. No, I'm sweaty. It was a really hard game. I died like 9 times. Because it's fucking retards, they're fucking retards, right? Ale pekné bašty fragov sme dali, pekné bašty fragov. A nič aj nepísali tí idioti v čete. No, a to sme boli pozadu. Ja som mal level 2, Čmelo mal level 3. A zabíjali sme hajzlo level 5, level 6, úplne v kľude. Oni potrebujú tie levely, aby to bola vyrovnaná partia. Lebo keď budú rovnaký level ako ja, tak čo spravia chudáci, sú píči. Proste, oni potrebujú tie levely, oni potrebujú tých minionov, aj mali šancu. Aj mali šancu vyhrať skirmish. My nepotrebujeme tie levely, my zbaštíme ako level 2, 3 a 6. Zbaštíme tie hovna, na čo ultima? Zbaštíme to hovno. Nigerian language, I don't understand anything. I know. Bašta fragov. Chodili sme a baštili sme fragy. Ten damage, ako Čmelo, videl si ten damage, čo som dal na to temu kokotovi? Či ja som mu zobal z full na 10%. Možno ešte menej ako 10%, som skoro zabil. Na jedno kombo. Flink, poison, ty kokos. Koľko mu ostalo? To midlanerovi. Jovorím. On nevedel odka fúka. A takisto tá Kajsa, Flink, a mal 10% maximálne života. To je harvester.
Harvestuješ ty hovna. Easy peasy. Yeah, we got a hard game, so for hard game. I died 9 times. I died 9 times. No. Čmelo mal iba 58 miliónov, ale bol tučný. Bol tučný. Bol tučný, lebo druhý tým bol slabý. A druhý tým bol slabý, lebo sme v kuse dávali hlavy. To je poenta. Ty budeš silný, ak budeš v kuse dávať hlavy druhému týmu. Oni nakoniec nebudú mať vyššie levely ako my. Oni budú mať vyššie levely na začiatku. A potom oni si opticky myslia, že hráme proti kokotom. Však ten Warwick, ten Singe, však to sú kokoti, analfabeti, však oni majú level 2, level 3, my máme level 5, level 6, však to je easy game. A to je mentálny proces. Oni si myslia, že to už majú vo vrecku, že to je úplne easy peasy, že proti kokotom. A potom úplne odkvecnú, potom zistia, že do piče... Kokotom. Potom zistia, že oh shit, náš tí kokoti zabíjajú. A oni stavujú sa z nich mentálne kripli. Lebo zistia, že kokoti ich zabíjajú. Level 2, level 3 zabíja level 5. Koko. What? Koko dom. Koko dom. Sofo, it's a curse. It's like a retard. It's kokot. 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 Kokot, yeah. It's something like a retard. It's a curse. Kokot is okay. Kokot is a bad meaning for penis. It's basically penis in a vulgar way. Is it penis or cursed? It's cursed. Like if you say you're fucking penis, I'm cursing you, right? You got a small ball. Ah, yeah, I got it. You get it. Good. So kokot is that. Koko. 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 What? T. Kokot. Kokot. T. Can you say t? Kokot. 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 T. Yeah, there we go. Kokot. Try it. Da or da. Tell me, is it ta or da? What? T. Kokot or... Huh? It's t. It's like kokot. T. Yeah. Kokot. Yeah, okay. There we go. That's my boy. You got a small boy or a big boy? Kokot. Yeah. I got kokot. Pekne sme izbaštili. Dali sme si baštu frago. Nakoniec bol ten Twitch level za tebou. Nakoniec bol midlaner 2 levely za mnou, lebo boli v kuse baštení. Na začiatku mali návrh. Potom skončili. Baštení boli baštení. Hente Malfebo Čupalor. Aký boli chudobný, ten Toplen, aký bol chudobný s tým Malfajtom. Mal svojich 157 miliónov a bol strašne chudobný, tak Kyle. Nemala fragy, no. Ťažko vyhráš, keď nemáš fragy. Tí ľudia to nechápu. Mali by sme Riotu, a keby som reálne ukázal zápas Riotu, aby som sa ich spýtal, dobre, vy hovoríte, že Killy nevyhrávajú zápasy, že musím ostať vo svojej línii dávať minionov, tak prečo som vyhral? Lebo Killy vyhrávajú zápasy, vyhajzli. Killy. Ten tým, ktorý dokáže zabíjať druhý tým, ten vyhrá. Nie levely, Killy. Oni môžu mať level návrh, ale oni nebudú mať tie levely návrh na veky. Oni odkvecnú. Lebo sú comeback skúsenosti. Sú comeback skúsenosti, vždy sa vrátime do hry. Nebudeme na veky pozadu.
You need to tell your father to buy you a new computer. You need a new computer, Sofa. Ideme na to. Well, I think about how to do our private stuff while we do have a couple in our party. So it's how to do it without let him know. No, Monkey? No private stuff. Right now, we need to focus. Yes, of course. We need to focus on a game. We need to focus on a game, right? And our private stuff, it's important thing. Yeah, but we need to focus. But the question how to do it why, when we have Kapu in our party. Yeah, Kapu can do it too. No, it's a private. Like, it's between but us. We are not doing it anyway because we need to play a game. No, we will do it. Fuck you. We need to play a game, then I need to go working out. You know? And then? I'm busy. I'm really busy, man. No. I'm busy, man. You need to understand. Living in this world full of retards, it's exhausting and I'm busy. Full. Hell no. I don't care. Yeah. Sure you don't. You need to fix couple issue. Ako to ma baví? Baví ma dávať im hlavy. Kto to je ten štýl, ej? Kto ma baví? Dávať im hlavy. Ako zomel som 9k, lebo som mal kokotov. Ako reálne, keď sme mali tak veľké kokoty, aké sme mali. Monkey. Tak by som neskapal viacej ako Monkey. What? What? How about waiting for him to go sleep and then we can do it? I still need to go working out. We need to work out. Before you work out. We are not doing any shit stuff, you need to understand. Why not? Because we are busy. We are not busy. You need to get a serious chat with your father. Your father needs to lend you some money. I don't want to listen. Jesus. I depend on myself, not on my father. Your father is a rich guy. He can do it. I have to do it myself. What? You fix couple issue. You understand that I am working hard to win some serious matches, right? And you are distracting. Okay. You are distracting me with some crazy ideas. You understand that? But you like them. Hold on. Be a good fan. Don't distract. Right? Look, I started a stream. Look, I started a stream. Where is the stream? How can I start a stream? Share your screen. Go away. Okay, go away. What that means. Whole time, be a good fan. We need to win a game with Kapu. Right? There you go. Now you can watch it. You can watch Kapu and me dominating retards. Good. And you can dominate with us. You need just a little chat with father. Chat with father, better computer. Let's go. Why not a chat with my husband? Because I'm poor. I don't have any money. Fuck you, poor husband. Yeah, poor husband. That's you? Yeah, that's me.
You see Kapu? Kapu is a wolf. Kapu is a wolf. Great Warwick. You see Kapu? Kapu is big bad wolf. Big bad wolf. Big bad wolf. Let's go. To shake or not to shake? You just started the game. Yeah, exactly. You need to be a good what fan. What about the last game? Did you win or lose? Yeah, we gotta win. Of course we gotta win. Destroy them. That's why you're not cursing. I'm cursing because I got retards every fucking time. You're living in a world full of retards. I can't be like chill or something. It's bad. You know what people are, right? And you are making me a retard with this funky stuff. I don't want to be a retard. Never be a retard. Which funky stuff? Jesus Christ. On my way. Tell me, which funky stuff? Focus on the game, Sopo. Focus on the game. Hold on. Be a good fan. It's hard. Hard match. Every match is hard. It's this fucking retard. Minion lovers. Fucking minion lovers. Okay. Potom je ťažký zápas. Džungli majú pičnú Lilianu skáča. Oni títo špáci sú veľmi neprihratili. Majem, či to dáme. Majem, či to dokážeme vyfragovať. Táto Larry sa na mňa vyšliapáva. Dobre, na tope Malphite, to sa ľahko fraguje. Sa ľahko fraguje pred Českou. Ten Savage je úplný kokot. Koho vyfraguje? Koho fragnám? To Malphite skúsime fragnúť. Je natlačený, nám koho fragnúť. Tam dole budú fragy. Je na tom Malphite pred sebou. To pičus. Možno ho chytí. Nechytí, lebo je to kokot. Nechytí, lebo kokot. Ja. Exactly. Zhasnutý pervity. Zhasnutý jak sviečka v zadku. Čo robí? Teraz s ním bojuje. Keď som tam bol, nič nerobil. Ako to ten neuveriteľné. Keď som tam bol, nič nerobil. Ty kokot tu zhasne na tom tope. On tu zhasne ten kokot, ako sviečka, joj. Ako neviem, čo nás s ním robiť. Ako neviem, čo nás s ním robiť s týmto kokotom. On tam zhasne. Piče, poďme do džungle sa pozrieť. Poďme Ahri zabiť, poďme na to. To Ahri tam natlakuje. Na tlačenku. Čo tam na to tlačenku? Čo tam tlačí? Čo za tebou beží? Ona ťa musí uznávať, keď za tebou tak beží tvári. Keby si bol nejaký údený sír alebo niečo. Vypadá si ako údený sír? Kapu. Pôjdu, nestiel som ho flingnúť. Nejaký som zredzavený. Ani pôjdu som zapnutý. Dobre. Flash off on his hobby. All you've got to do next. I hear you. To je kokot skápal. Vyjebaný top laner. No i je to jebe tým ľuďom. Na tope. Džungle. Pôjde. Toto je ťažší zápas. No tí kokoti dole sú odrovnaní takisto. On my way. Ideme na ten top, naportoval sa top lane na to, idem tam. Oh. Možno to je koko, no ne, porazím Malphite ako Sylas, ti to úplne vypeká. Na tú chorobrá, na tú hlavu. Moje dojebány je ten človek.
Moje dojebány, ako hente človek, ten Silas je mentálne jebnutý. On je mentálne dojebány. Osi to je mentálne dojebány človek, nepinguj mi ty jebnutá kurva. Odchádzame od teba, bež preč, ideme dole na fragy. Ako z toho mýdla dosť nemá zmysel srať. A síce ešte má možno, ešte nemá šesku. Idem tam. No pečku. Poďte koko ten Silas, ten Malphite tam ostával s tým životom? Ne, vrátil sa, ten Malphite je zase prizabit, ideme náspäť na ten top. Ideme náspäť na ten top. Skurva na behacia hra. To si vypadáme ako ne. Už o tebe vie, ale dáňme ho podvežov ako jebať to hovno. Ešte máš štvorku, čo nám spraví. Jako to pripravil ako žele. Pripravíme ho, potlačíme to a dajme ho, ak sa dá. Ako ostávaš tu? OK. Zomej. Dobre. Tlakujeme, tlakujeme. Tu máme zadavu plátičky. Ale môžeme tlakovať. Kokot skápal si sa len žoby, to je ho údel. Je osud, je byť jebom. Kokotom. Dostal prach. Ty si dostal, ne? Kokot dostal. Odchádzame. Dobre. Tento zápas ani nie sme až tak pozadu ako minuli. Odo zmene. Ideme dole dať fragy. Ako ten Alfa nás už moc ani netrápi, budeme sa hýbať okolo toho koga tam do tlaku ako proti. Ideme tam. Alfa nás už nejako prestalo zaujímať. Koga celé zišiel nami, čak nech tam kvasi. Úplne jedno, kde si mne úplne jedno, čo je Elvis Lailas. Či kvasi nám ide na tope, kde feeduje. Istá vec, že ten kokot bude feedovať. Mentálne zaostali. Svoje pány človek. Neobídeš. Koko netrafil klietku. Čo s tým drákom? Nedá ho piču si? Nie sú tam nejaké easy fragy. Nope. Zabezpečíme rieku. On my way. Na to je frag. Na dole sú fragy. Dokážete niečo spraviť, vyhútať Morgana? Alebo ste tu pičujúci, tu nič nespravíme s týmito kokotmi. Koko to avkol jebnutý, čiže tam 2 hodiny stojí. Mám čo spraviť s týmito kokotmi, dole to tlač, ale ich pôjde zabiť. To je otázka času. To je v piči týto kokoti, oni sú dojebaní. Musíme niečo vyhútať tam dole. Ja, musíme niečo vyhútať. To lepšie nebude. Mám si čo vyhútame. Koko netrafil znova. Ja, džungle za nami, džungle za nami. Jeho potrebujem vyhútať. Pôjme na toho hajzlíka. Čiže on je dojebaný. Piče! To si robíte piču? Kde je Ješka? Čo robí Ješka? Čo robí Ješka celý čas? To je k piči, čo robí ten kokot? On dával celý čas minionov? To je v piči, my sme nezabili ten ľahký frag. Lebo kokocka nami a piče, tá Ješka kokocka dojebaná kurva. Ideme náspäť dole. Dole, toto bude okolo spône linie bašta. To je v piči. Tento kokot čo robil celý čas? Možno títo ľudia sú dojebaní. Ideme tam. They speak through me. Zabijú toho koga aspoň? Bože, tá Ješka je dojebaná! Musíme tam rýchlo ísť, lebo ich zabijú, už si tam v džungle. To stihneš. Musíš to robiť rýchlo, tlákovko. Tuto sú easy fragy, easy fragy. Výborné, výborné, bašta, bašta, bašta. Potlakujeme ďalej, tlakujeme. Tá hry nás nezaujíma v tejto konkrétne, ten kokotský čampión. To není ako Kviana, Kviana nevie až tak utekať. Tlakujeme. Chodím pomôcť toho draka. Ideme na neho. Točím sa tam. Točím sa tam. Silent Sofo?
Sofoy Silent 2? Jedna pičus, plácha na pičusa. Dole, odchádza. Ja musím ísť náspäť, nemám život. A neškali ma život, choď preč, potom aby si prežil. Ty koko, tam to úplne jebe, im to úplne jebe, im to úplne jebe, nechaj skápa, neskáp s ním, im to úplne jebe, oni tomu nerozumejú. Oni nerozumejú ničomu, títo kokoti, absolútne ničomu. Henako sa hýbe, on je úplne dojebaný ten človek. Oni nerozumejú ničomu, títo hajzlíci. Tá Eška, to je úplná kurva. Hove, nám ide sa grupu, hajzlíci všetci, nám ide sa grupu. Nám ide bašta frakom. To je kokot ten človek. On je mentálne dojebaný, on je mentálne dojebaný ten človek. On je mentálne dojebaný. On je mentálne dojebaný, jak to si spravil? Dobre. Zvolníme tempo. Poď za týmto hajzlíkom, poď za hajzlíkom. Tu niekde bude bašta frakov. Kde sú tie fraky? Kam odišli tí barbari? Zoberme toto. Zober to. Čo robíš? Zober to. Zober toto. Zober toto. Čo robíš? Čo robíš? Pojď pomôcť toto Frandolino. Hej na tú Frandolino sám. Náspäť. Musíme dole, dole bude bašta frákov. Ja mám teleport. Ty nemáš. It's nearly time. No. Musíme tam dole, tam ich zabijú tie voľna. Sme dosť rýchli, musíme tam rýchlo ísť dole. Ako ty dokoľko tam to úplne jebe, nám ide majú easy kill a jebu sa dole. Ako ja nechávam týchto ľudí. Ako ja nechápem týchto líni, nájde ma easy kill, tam dole nič nie je. Tá línia je potlačená, aký upiču tam ste stála. Mňa to nechám padať celý ten líni, nezaujímam. Vy to nechápete? Vy nechápete ničomu, že tu skápete? Že Ahri rotuje, vy to nechápete? Ty Morgana, ty nechápeš? Ty čo robíte, vy kokoty? Kokoti. Dojebaný. Bože, vy ste dojebaný kokoti. Dobre. Aj sa tujeme. Ja, oni sú úplne dojebaný, ničomu nerozumiel týto ľudia. A ty si dojebaný, tak on te zabije ako piču. Tebe to úplne jebeneš? Ako na kill, tebe to úplne... Úplne vypeka? Na borovičku? Úplne schátrný si? Na parmazánku? Portuje sa s Heikou náspäť ak jebo, ktorý môže byť zavrdovaný? Poď na to. Poď na to. Načo sa takto natlakovať tople? Načo sa takto natlakovať tople? Nič nám tu nehrozí, je to zadarmo tlak. Zadarmo plát. Výborné. To sú jednotí ľudia, nebavia ma. Tlakujeme ďalej. Tlakujeme tu malfight. Poď za mnou. Co sme skončili s tlakom. Dáme ešte trošku šmíkošky. Šmíkošky. Odchádzame. Tam dole ich vyjebol, lebo sú kokoty. Ale nezaujímajú ma, reálne ma nezaujíma. To sú dva kokoty. Idem naspäť, už mám relajku. Ostav bezpečí. Proste Ahri hen, proste Ahri toto robí celý zápas a to nikoho nezaujíma. Tí ľudia sú úplne dojebaní. Oni proste majú svoju líniu a nič ju netrápi. To sú ich, to je ich predstava ako vyhrávať zápasy. Spať a pozerať sa na easy fragy na mide. Chod tam fragovať, už tam ide pičus. Dobre, použila ultimu. Použila ultimu. Koko tu prešiel, dole máme fragy, poďme dole. Mám ultimu.
Čo tam tie fragy dole robil? Dole, dole sú tučné fragy, dole sú agresívne, svinia. Tá námysel nesere, tá námysel nesere, pomeň od nich. Námy musí padnúť, chlapina. Ale zaharvestovaná. A čo ten drak, chlapina. Poď sem. Poď ma pokryť. Máme problémy. Vytiahneme ho. Skúsim ho šmiknúť. Čo robia ty kokoti? Čo robia ty kokoti jebnutý? Poď na toho draka náspäť. Čiže to sú kokoti ľudia. To úplne jebe. Vytiahneme tú šmikočku sem dozadu. Ahy sem. Pripel sa na ňu ultimu. Ale nejde. Tlakujem. Ahy a tlačenku nám ide. Dobre, odchádzame. A manu, nám život. Máme dvoch šmikošov. Jedného píčusa, jedného menšieho píčusa. Máme dvoch šmikošov. Mám nejaký frag už. Mám 7 stekov, čo oveľa menej ako minulý zápas. A tento zápas na nich nie sú také čisté fragy, ako boli minulý. Minulý tlakoval ako kokoti. Minulý tlakoval easy top, tlakoval easy mid. Ale ja mám ten top, tam sú dva fragy. Na tope sú dva fragy. To sú piču si, oni tlakujú ako kokotici. Bože, tá hajda. Dobre. Bush strike urobili tí kokoti, oni normálne robili bush strike. To neuveriteľné, nechod tam. Môžeš si doraziť už teraz, už keď boli tak polometri ste mohli ísť. Trafíš nejakou ultimou, easy frag? Ale máš easy frag. Môžeš bojovať všetko, sú kokotinci. Boj. Ne, neboj, choď preč, bude zabije, choď preč, nechaj to na nich, na tých kokotíkov. Dobre. Sú traja mŕtvi, zabezpečíš tú rieku, ale zomri tam. Dostali ma tie vazy, urobili klasický bush strike. Klasický bush strike, nevidel som to prichádzať, ten bush strike. To ma prekvapilo. Dostali ma klasikov. Dobre, fragy, kde je najviac fragov? Jeden je dole, dva nám ide sa bude fragovať. Nám ide sú dva kúsky. Koľko mám stekov? 7 stekov, nič moc. Nám ide sú dva kúsky. Ten Malfoy si bude vyšliapovať teraz s ultimou. Skúsim niečo vyhútať. Nevidím Malfoy, to nemôžem už vyhútať. Je to nepríjemné. Potrebujem vyťahnuť hlbšie naše teritória. Môže tá ona, tá kokoť. Dole Ahri tlákuje na ne Sajla, keď sme tu v suchu. Bacha na tohto kokotíka, pomeď do nich. Naves kokot mi. Bol sfragovaný po smrti. Bol harvestnutý po smrti. Holy shit. Normálne bol. Bol harvestnutý, keď som bol mŕtvy. To ma podrž. Dole, kde je najviac fragov? To som nevedel prichádzať, bol harvestnutý po smrti. Kde je najviac fragov? Môžeme toho Heralda ísť pozrieť, ideme pozrieť Heralda. Ideme pozrieť ho. Jedným okom kúkneme, čo sa dá robiť.
killing spree. Ale máme frag na tope. Majda sa hral, dáme na čas vlastne. Máme frag na tope, Peaches nemá ulti, bo nemá nič. Easy frag, možno bude tlakovať Peaches. Ja to srk, chlapina. Odchádzam. Odchádzame, resetneme, dostali sme ten frag, stačí nám. Oni bez nás všetci ale skapú, tí kokoti. Enaký sú dojebaní. My to zvládli, tie kurvy. Dobre. Dragio 7 na sekund. Dragio 7 na sekund. Nechaj toto na nich. Na Sajlace kokockého a poď na toho dráka. Poď na toho dráka. Tento čo chce? Ty fragnutý? Dobre, chod na toho dráka, ale to potlačíme. Čo tento supportuje? Má už ultimu asi, bacha na to. Ďalšie. Chod na toho dráka, nemôžem ísť na dráka už. Kokot sále zomel, to je kokot ten zomel. A zachovám Harvestera. Chod na toho dráka, skúsim ho zobrať. Ja musím ísť naspäť, boj s ním, ej, chcú sa smajtuť, ak máš smajt. Mal by si mať smajt. Nemáš smajt. Dobre, choď od teba preč. Choď od teba preč, uteka, nechaj skápať. Nechaj kurvy skápať. Žom Harvestera. Ideme na to, teraz začne to skutočné bravčové harvestovanie. Ty máš 7 fragov. No, konečne keď fraguješ a mne si štívaš minionov v džungli, konečne to odsýpa. Nám ide sa množí veľa fragov. Bože, to je kokotáješka, to je kokotáješka. To je kokotáješka, bože, to je kokotáješka. Nám ide sa množie fragy. Dobre. Dobre, tuto mŕtvy kok, už nie je môj frag. Piče, mŕtvy kok mi dal do zadku bombónik. Nám ide, máme minionov. Zabezpečíme. Počkaj, ja som si zabudol kúpiť Harvestera. Ja som si nekúpil Harvestera. Ja ho nemám. Čo tam robíš? Si mŕtvy. Nikdy nepoužil ultima na útek. Príjmi svoj údel, kde sa zle hýbeš. Príjmi svoj údel zlého hýbania sa. Teraz ti bude tá ultima chýba na dôležité fragy. Nikdy, nikdy proste. Príjmi svoj údel. Príjmi svoj údel. Zlého hýbania sa. Nesná sa silou mocou vykúpiť zo svojej sračky. Teraz ty kokodí všetci skápu, lebo si mŕtvy. Ja neviem, či to vyfragujem s nimi, ale skúsim. Skúsim to vyfragovať s nimi, ak nemá ultimu. Už tam ide kokot. Pičo lízač. Dobre. Nejaké fragy tu napadali? Čo robí henten pri tom Baronovi? Čo tam sliedi? Na tope je frag, na tope je frag. Sledujeme sa na tope na frag. Poď tam. Poď tam. Musí to byť rotočná jednotka. Rotočný kolibrik. Rotujeme na ten top. Už beží preč? Beží preč, klapina? Už pochopil, že tudy cesta nevede. Zavezme sme Barona. A bude tu frag džungli, džungli sa fraguje. Kde je? Dobre, to je Baron, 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 Baron. To je free Baron. Povedz zome, Peaches. Máš smite? Máš, dobre. Idem tam. Nemôžem to s vami moc byť, lebo neviem, kde mal fight. Tuto fragy. Boj s tým Baronom. Dobre, naspäť, naspäť a na strede bude frag. Myslím, že ten frag tam neprežije, kým tam dojde. Mám taký pocit. Mám taký pocit, že ten frag bude mŕtvy, kým tam dojde. Nechaj mi kúsok z toho fragu, dobre? Nechaj mi kúsok z toho fragu. Teraz si chýba, chýba ti tá ultima, už ju máš. Nechaj mi ten frag. Zabili kokoto, nám ide, fragy nám ide, musí sa točiť, musí sa točiť nám, musí sa točiť nám.
On sa točí na mid. Na mid je veľa fragov. Poď tam. Tu aj, tu aj. Aj, aj. Tuto ďalší frag beží námi. Harvestovala! Zharvestovaná ako bombónik. Dobre, naši hajzli vykapali. Takže netlakuj to. Naši hajzli vykapali PVEčko. Teraz nemôžeme tlakovať. Len tú kokotinu nepretlačíme. Daj si červený buff. Nepretlačíme tú kokotinu. Daj si červený buff. Dneska tam ako piča. Dneska tam ako dojebaná kurva s tým kokotom. Jeb na nich. Lebo ty keď tam s nimi takto, si máme draka o 56 sekúnd. Oni si myslia, že to chceš bojovať, rozumieš? Musíš ich tam nechať samých skápať. Už začínaš trošku kopítkať. Už začínaš sa nehybať okolo mňa. Už začínaš na vlastnú pes robiť vylomeniny. A stojí nás to už trošku možno aj nepríjemnosti. 0.39. Vysvedli kokotovi, že je v zlom čase na zlom mieste. Povedz Eške, že na tope nemá byť. Že je to strategická chyba, keď o 33 sekúnd je drak. Skús mu to vysvetliť. Musíme ich to zabiť. Keď sem dojdu, priprav sa. Jungler tu ani nie. Ich frager tu nie. Hello? Yeah, we got a hard game, Sofa. We got a hard game. I know. Yeah. I can't hear you screaming. Yeah, sure. Nám ide to na frago, neviem čo tam robia. Dark, toď sa na toho draka. Toď sa na toho draka, to je posledný do série. To je posledný drak do série. Vzali sa? Nezvládli to? Nezvládli ten tlak fragov? You win! Yeah, sure. Nezvládli tlak fragov. OK. Now we can grab a milkshake. Nezvládli tlak fragov. Ešte jednu? Ešte jednu? Mačku? Zaujímavá. Mačku. Máš správne master ísť na mačku? Otvorím si kapsule. Sofo, you need to talk to your father. Sofo. No. Why you don't want to talk to your father? Sofo. Sofo is silent Sofo. Because you're my husband. Yeah, sure. I know. Check. Počkej, pozdem to. I know I am, but he's your father. Right? Počkej, pozdem, mačka má stejs. Ukáž, to je moje. V podstate... What is this? Nastavujeme, we are setting some things. V podstate toto isté si dáš čo ja, lenže namiesto triumfu... Nie. Dobre, toto isté čo ja, akurát namiesto Huntera si daj cooldown na ultimu. Pozeraj stream. No. Namiesto toho, čo mám ja, si daj cooldown na ultimu, ale mačka je všetko ultime. Takže tu dole cooldown na ultimu, hej. Ja ti to ukážem takto. Tuto toto a tu si daj manu, aby ti doplňalo. Keď dáme frag, ti to doplní manu.
Aj keď neviem, či tu by nebolo lepšie modré stekovanie s manou. A ty nemáš problémy s manou, lebo stávaš to skurvený ľudia nejako. Tak sme v pohode. My dáme frak, to ti doplní manu. A daj si potom cut down, že ty čo majú viacej života, tak im dáš väčšie bomby. Takto si to daj, he? Harvest, Cheap Shot, Puro, Hunter, Ultimate Hunter, aby si mal ultimu často. No a tu máš, tu si nedaj ten asi, čo to tu mám nastavené? Tu si daj Presence of Mind a cut down. Takto. Keď to budeš mať, tak mi napíš. Si to musí predstaviť na svoje. A tu si môžeš nechať armor. Tam si môžeš nechať armor asi tu. Hej, tu si môžeš nechať armor. Dobre, idem si to predstaviť naspäť na svoje. Takže tu si dáme Huntera, tu si dáme Triumph a tu si dáme, počka. Takto. Sofo popo, Sofo the Beast. Triumph, Last Stand. A ty tam máš ten cut down. Ty čo majú viacej života ako ty, tak im dáš väčšie bomby. Budeme ich harvestovať. A veci, ktoré si stávaš, to máš, to by si mala nastavené, to sa nezmenilo. Tam bol ten Luden kľúčový. Ale je pravda, jedna vec je pravda. Jedna vec je pravda, ty potrebuješ ten Luden, ty potrebuješ manu. To je škoda. Počkaj. Takže ty si stávaš, myšľu si mala nabandované. Ty potrebuješ to Luden z Echo, to je kľúčové asi. To je tá topka, ktorá sa stáva ako prvá. Hej, toto. Hej. Toto stávaš ako prvé, Luden Echo, hej. Ako máš ten item sa nastavený, mal by si ho mať. Luden Echo ako prvý je, mal by som ho nastavený. O. Jem. Ideme na to. Máš džunglu prvú, ale... No. Sofo? Silent Sofo. Yes. Oh, Silent Sofo. Monkey. There we go. I'm not silent. But I'm silent. But not silent. I can speak. Yeah, you can speak to your father. And now, Chumelo, Kapu, is going to play the cat. He's going to show you what is the strength. Cat and Titi together. Titi and Cat is a fucking glorious duo. You're basically in me. You are in my pocket. You are always going with me. You're in my pocket. Is he going to play a cat? Yeah, he's going to play a cat now. He's going to show you that. Yay! Yeah. He's going to show you the strength of cat. Budem dávať bomby ako z kocúra. Bomby ako z kocúra. A bomby ako z kocúra. What is your nickname? I got two accounts. This one, Tito, and this one. Chmelito. Huh? I got two accounts. Chmelitov and Chmelikapu? Kapu is Chmelofus. Chmelofus, Kapu. Chmelofus, Fus is mustache. Mustache. What is the pronunciation of mustache? Fus is what? Mustache. What the fuck? Chmelofus, Fus. Fus. Mustache. I think it's mustache. Can't hear you. Game voices are too loud. Yeah, it's okay. No biggie. This is Fus. This is Fus. I show you on Facebook. That's Fus. That's Fus in Slovenian language. You get it. Okay. Yes, watch Facebook and that's Fus. Chmelo Fus, because he is a Chmelo Fus. Chmelo Fus. Sofa. Fus, not Sofo. Sofo is you. He's Fus. Chmelo Sofo. No, Chmelo Fus. Fus. I mean mustache. Yeah, mustache. Yeah, exactly. That's Fus. That's Fus in Slovakian language. And Chmelici is a kind of a beetle. It's a kind of a beetle. I got some nasty beetles, small nasty beetles. Kind of what? Small nasty beetles, and they are called Chmelici. Okay? So he's a nasty beetle with a mustache, right? Chmelopus. Nasty what? Beetle. Oh, shit. Beetle, this one. Come on. Don't be a fucker, Sofa. I told you, game voices are too loud. This is Beetle. Chmelo. That's Chmelo. Ah.
Chmelo. Okay. Chmelo Sufu. Yeah, Chmelo Fools. Yeah. That's him. That's Chmelo Fools. Huh? Chmelo is a nasty beetle. You can always adjust voice, I think, here. No? You can, no? Streams. I don't know. Stream quality. You can't? You can't put voice lower? Maybe you can, I don't know. Well, Chmelofus is going to show you a big cat. Chmelofus, mastery si nastav správne. Neber si flash. Neber si smite. Daj si správne masteries. A daj si tam heal. Daj si tam heal a exhaust. Čmelo. Ja tu budem musieť dodžnúť kvôli tebe, keď to nespravíš. Odišiel preč? Odišiel do piče. Te pičes, tento človek. He fucked it up. He went to fucking, I don't know, chasing women or something. He fucked it up. Fucking Chmelofus. Fucking fools. Oh, wait. Where's the fucking guy? He's not here. He's not here and he got wrong summoner spells. Kapu is not here. Yeah. And he got wrong summoner. He got bad summoner spells, so I need to dodge the game. If Kapu not here, we can't do it. Yeah, because he's, I don't know what is he doing. I don't know what is Kapu doing, but it's not good. Whatever he is doing, it's not good. Can we do our private thing? No. Not. We got Kapu is not here. We can do it. We got more important stuff. We got what? Mousy smite the flash. Dve dokonca som vypol. Bohužiaľ. Yeah. Wow. I didn't get enough sleep. I feel so sleepy. You're always sleepy. No, I didn't get enough sleep last night. I slept like 4 hours, maybe. Maybe you were doing your private stuff. No. Don't do your private stuff. Sleep. I don't do my private stuff without you. Yeah, sure. You like it, this one. Niekto iný to dodžol. Niekto iný to dodžol. Niekto dodžol skôr ako ja. To je neuveriteľné. Lebo ideme hneď. Chmelofus. So Chmelofus is going to show you cat combo. Big old fashioned cat combo. I don't see anything. Why? Let me see. Oh. Wow, the stream is off. Nice stream. Sad. Go live. Yeah, now we can see, right? Yeah, but I want to see your face. It's we can't because I don't have light here. It's dark. No face. If you want to see a face, you can always watch YouTube videos. What are you talking about? I got a YouTube video from today. On your face.
There is my face. Look at this. The last video is 2 hours ago. No, I want to see it right now. Oh, fuck off, Sofa. Fuck off. You can't. It's dark. I'm telling you. Do something. Fix it. Čmelofus ukazuje vlka? Proč Čmelofus ukazuje vlka? Čmelofus je nejaký nesvoj. Potrebujem mal správne masteries, aby tam mal heal a... Ignite alebo exhaust, to je tá otázka. Ignite alebo exhaust. Asi Ignite, alebo Exhaust. Rozmýšľam. Asi Ignite. Čo to zaujíš? Zazišiel preč? Zas odišiel? Kde? Všetci sú tichí, Sofa je tichá, Šmelofus je tichý, ukazuje psa. Zas to bude musieť vypnúť, čo sa deje? Nieký nesvoj. Unavený, vyčerpaný. Už si pekuje šampióna. Zas išiel preč, nie je tu. Hlavne si pozri, či máš masteries správne. Správne masteries. Kde? Správne masteries. Harvestujeme. Ak uvidím zlé masteries, ak uvidím Warwickovské Aftershock na práskne. To bude pomaly nereálne vyhrať s tým potom. Má to nastavať správne masteries? Ako škoda, že nevidím masteries, lebo nemôžem dočnúť. Môže mať zlé. Máš to správne? Nemáš vlčie? Lebo on to zvykne robiť, mať nesprávne masteries. Ak má vlčie, tak sme v sračke. Sme prehrali zápas. Sme v parmazánke. Broken steam. Čo má tam? Má správne, holy shit, to mi odlehlo. Mám správne. Za spelty več a ľudu necho. Už sa začalo. Už nepí s tými ženami. On tu nie je, išiel pozrieť Černochov. Je tu? Či pozera Černochov? Vyzerá sa hýba. Vyzerá, že sa hýba. Hlavne nenabehni tam do niekoho. Prečo je taký rýchly ty kokos? To neuvedzím, jak sa namazal tam. Ty 12 teda kripli pri tej veži. Ty kone. So you see the cat so far? This is the cat. He got a skin for a cat. This small fucker. This motherfucker is a cat. And he's always holding the top. He's always holding the pocket. Nezvedeli zamanovať Zeda? Ako sa volal ten Zed? Proti ktorému sme hrali, kde sa zapísal do histórie šmarkov? Dobre, ako sa volal ten Zed, čo sa zapísal do histórie šmarkov?
Neviem si spomenúť. A čmel si vieš, kde spomenúť ten Ionic, to bol nejaký... Vyčný zed. A porazili sme ho nakoniec, vyšlo to. Nech to nezabije tak Caitlyn hlavne. Nech to nezabije ten piču zlým pohybom. Nech to nezabije ten piču zlým pohybom. To majú džungli. Odchádzam. Mám level 2. Tá spodná línia je kokotina, to nezabijeme, ale sa pokúšať zmysel nemá. Ten pičný šako z tej istanou. To je garbage rúdstvo. Tak to spravíme. Idem náspäť na ten mid, džungli majú nasusa, takže nasus nebude nič robiť. Iba kvásiť. Nasus bude iba kvásiť. Mať minionov džungli. Chceš frizovať garbage root? Koľko má tá mač života? No to je utlačený tam. A nezabijeme ho. Nemáme takéto suché začiatky. Strašne suchý začiatok. Strašne suchý začiatok toto. To je kokot. To je dojebaný kokot. To sa to zvrtáva. Bacha, nenechaj sa zabiť, zhajzlo. Mu sa to zvrtáva. Už sa to zvrtáva do piče. Ten dojebaný skurvici som nechal zabiť. Nič, za chvíľu už budem musieť chodiť so mnou. Ten zápas sa posiela do piče. Where is the cat? Ten zápas sa posiela do piče, v džungli je kokot. Monkey. Yeah, cat is down there, but it's going with me soon. Where is the cat? The cat is down there with... Why it's not on your head? Yeah, not right now, but he's going to be soon because the game is in the shit. We are losing 0-2. We got complete retards. We need to start doing stuff. Yeah, we need to start doing stuff. I'm going back. Tobe, chod náspäť! Začínaš chodiť so mnou. Chod náspäť. Ak si môžeš niečo kúpiť, tak si kúp. Tak kokot sa ešte nechá vyviť, ako dole. Ako neviem, keď my sme v piči. Tento kokot je mentálne odrovnaný. On o ňom vie, ten zedo ňom vie, ten zedo ide zabiť. Títo ľudia sú jak jebnutí. On ťa bude loviť v džungli, ty tomu nerozumieš? On ťa bude loviť v džungli. On ťa bude loviť, ty tomu nerozumieš? Nerozumieš to? A to je jedno, na čo si ich vôbec všímam. Skúsime tu toho hada, skúsime tvíknuť. So this is the cat, now he's holding the pocket. He's here. In the pocket. Ten had, ty kokos, má reakcie hala močie. Dobre. Zabili nejaký zázrakov toho kokota. Pán. Kokotský zed sa pôjde zabiť toho hajzlíka. To Diana skápala ako piča, keď dole zed je na tope. Zed je na tope, potlačujem mid. Tí ľudia sú jebnutí, on sa nechá vysrať, to je koko. To sú kokotí ľudia. No, ja si idem kúpiť topánky. Za chvíľu, keď bude ten čas, zatiaľ ne. Víš, toto bude toto veľmi ťažký zápas. Čo chce? Čo pinguje hovno? Prečo tam ostal? Prečo tam ostal ten kokot? Prečo mu to tak jebe?
Pečo nevie náspäť resetnú dojebanú jednu skurvenú líniu. Ten Timo je tam úplne v piči. Ten Timo je úplne v piči. On je úplne stratený vo vlastnej šťave. Ten kokot má šesku. To dojdeme na speči jak piču. Timo je neschopný individuum. It's nearly time. Koľko ti jebnutý Timo. Ten Timo to je dojebaný človek, absolútne na piču. A to je normálne, ideme naspäť, kúpime si šmikošky. No nič, toho nebude vyhraním v najlepšom sne. Ako tu, ja neviem, tu by som, tu, tak toto vyhráme, tak to bude čisto 2v5. Doslo. Ako s týmito kokotmi? Však Diana, to Caitlyn, som nechal to tam vysmaknúť. Ty kokos, ona sa nechala vysmaknúť, ona dala mu frag a modej buff. Ten Asus sa aj neukazuje, len dáva miniona, stekuje si svoje hovna. My nevieme nikoho zabiť z tých kurier. Ty kokos, to je, toto je ako kokocky dobrý kvalitný zápas. Prečo mám tak málo života? Ja som došiel sa taký málo života, ale on mi tak náložil. Ten kokot má AD ako svie nastekované už. Tak jasne, nafidol aj tú kurvu. Ale mu frak tomu kokotovi. Tak poďme takému kokotovi musím hrať. Ako len čo, aby s týmto zápasom, lebo tento kokot má úplne upiči. Ako to sú zase ťažké i pokiaľ si v džungli. Neskutočne ťažké zápasy, ten džungli po nápiču. Som nepovie džungli, aké zápas zlý. Dojebaný PV, Aizel. A Skapina tam feeduje ten kokot. A ja sa toto kvôli si budú dávať dole ako piču. Ako si ho môže dole dávať ako piču? Tento kokot sa tu 2 hodiny jebe s kokotina, ako ja to nechápam. Dojebané PVčkovské kokoty. Ja to nechápam. Timo ten kokot nič nerobí na tom tope. Tak toto je tak skurvené v piči. My sme tak v piči ako nikto. S týmito džunglami sa nedá vôbec dlho nič robiť. To sú reálne nevyhrateľné zápasy. To sú reálne nevyhrateľné zápasy, keď jeden z nás nie je v džungli smeral. Tí kokoti džunglej, oni to nemajú vôbec sebe. Oni nedajú ničomu nič. Portujem sa na stres, vedeme sa na stres. My nevieme zabiť nikoho, mám jeden stack aspoň. Ako toto nie je šanca vyhrať, ja. Ako tie džungle sú dojebané PVčko, kam ide tá Diana? Zed si to razí na tope. On my way. To nevedem. Kde je ten Zed? Pôjde cez Zeku? Ne, portuje sa naspäť. No nič. To je skurvý synský pol, oni si tam podali toho hajzlíka. Tak ono nemáme ešte ultimu. Lenže neči to bude stačiť. Ako na tope je strašný pokor. No nič. No nič. Ten tým je úplný kokot, on nič nerobí, hej na neho, ako to sa nedá. Ako to je úplný kokot ten človek, teraz bojuje. Hej poti, akému kokotskému skillerovi hráme. Dojebané nie. Proste ten kokot to je nejaký naťukaný hajzlík. Dojebaný naťukaný hajzlík, milujem takýchto kokotov. Dojebaný naťukaný hajzlík, milujem takýchto sráčov. Ale preč? Dojebaný naťukaný hajzlík, ty kokos. To čo sme dostali proti sebe, akého naťukaného imbecu? Ako píči sa. Skilluje sa tam hýbe kokot, proti týmto kokotom. Bože, tí ľudia, títo ľudia, oni proste, ale hneď poďte, koľko, poďte, aký kokotom hráme.
Hand. A ta Tristela má naťukané, aj ten Shaco má naťukané. To je úplne v piči, ale nejaký koko to máme. Hand a Caitlyn, to úplne jebe. Ta Caitlyn nás kape. Ako tá Caitlyn je to úplne videná? Odchádzame. Počkaj, či dám túto línu. Tá Caitlyn je to vytiera? Chodí, vyhýľujú, hýľujú trochu. To koľko tam. Chobo, dal mňa, odchádzame. Ty kokos, mám naťukané jak delo. Mám dva fragy, ale. Koľko máš stackov Harveste? Ako toho cípa? Tri kúsky, veľmi slušné. Veľmi slušné máš tie stacky. A máš Presence of Mind, takže doplňaš manu. Keď dáme frag. Čo je veľmi výhodné. Tým je úplný kokot, samozrejme. Čo si kokot, oni bejú bez nás, oni to nechápu. Hen, oni to, hen čo robia, hen čo máme v týme. Hen čo máme v týme, hen čo máme v týme. Hen čo máme v týme. Ako reálne. To si robíš, piču. Ty si nebol vo mne! Ty si nebol vo mne! Prečo si nebol vo mne?! Do piče skurvenej! Ty si nebol vo mne! Ja to jebem! Ja to jebem! Ty si nebol vo mne! Jak je to do piče skurvené možné, si nebol vo mne? Čo zabije kokot tam? Tam stojíš jak chuj do piče! Jak je možné, si nebol vo mne? Do piče skurvené! Toto je presne to, keď nekomunikuješ! Toto je presne to! Ja sa sústredím na kokotov, ja nestiam sledovať každú pičovinu! Toto je presne ono! Toto je presne ono! Keď si tichý, ja nevidím chat! Toto je presne ono! Toto je presne ono, keď si tichý! To je úplne na piču! Úplne na piču! Ty strašných kokotov máme, hej, poďte naťukaným hajzlom do piče! Poďte odjebane! Zdalo sa mi, že to nejako nešlo do piče! Zdalo sa mi, že až som skozadol sám, to je to najvtipnejšie, ale aj tak! Ako to si nebol vo mne do piče? Čo za kokotov je toto? Oni sú dojebali, čo tu máme za botov? Do skurvenej piče! Čo robí ten džungle? Čo to máme za kokotov? Však mi ale poti naťukaným hajzlom do piče! Zdalo sa mi do piče, že to ide nejako pomaly. To je v piči. To je v piči, jebnutá Kasiopeia, naťukaný kokot na tope. Naťukaný kokot na tope. Oni sú jebnutí tí ľudia, tá Caitlyn je dojebaná. Oni sú dojebaní. Prečo nemám život, to mi robili jednu takú bombu? To si ho takto nafidovali toho kokota? To čo bolo, ja som nemal život, keď som išiel asi z basey? Ako ja nerozumiem, čo to deje. Ako to ne, nemôže, že mačko, to sa nedá. Tí džunglej, to sú kokoti, my to nedáme. To čo sme dostali do piče do týmu? 0-4, 0-3, 3-3. Ja tomu to už nerozumiem do piče. Ako skapala tá piča skurvená, zabil si ho? Ale hen čo máme, prosím, títo ľudia to nemajú. Oni na to absolútne nemajú mozog. Čo je to za kokotov? To nemáme šancu vyhrať toto. Neexistuje. Oni na to nemajú mozog. Absolútne nulový. Tu je nám ide easy frag. Ale nikto si ho nevšíma. Nikto si ho nevšíma. Nikto si ho nevšíma. Nikto si nevšíma easy frag. Nikto si nevšíma easy frag. Oni to má úplne upiči PVčko. Jebnutý kokoti PVčko. To sa nedá. To nemá zmysel. To nedáme s mačkou. V džungli hrát, hen čo máme, hen čo máme. Easy fuck, nám ide to každý, neviem, každý to má upiči.
To je úplne v piči. Ne, trozolo, to je srebo, vo mne. Nekoľko by tam skapal na tom tope. To sa nedá. Reálne sa to nedá. Ten tým je mentál dojebaný. Easy fuck, na mne, všetci to ignorujú. Všetci to ignorujú, tí kokoti. Oni sú dojebaní, tí ľudia. Oni nevedia nič spraviť. Prečo hrám proti takýmto načukaným kokotom? Hena, teraz to ignoruje tá jednota Diana. On je dojebaný, ten človek. On je dojebaný, ten človek. To je dojebaný človek, je to. To je dojebaný človek, je to. Zabil si ho, dole, dostali sme to, bastarda. To je dojebaný človek, to sú dojebaní ľudia. Ako. Tu nemáš čo veľa spraviť. S takýmito kokotmi. To je skapinácie, toto ako nechápem. Ako neexistuje, ako... Nemôžeme, to nebude v živote fungovať, mačka. Nebude také dlho fungovať, lebo... Džungler! Máme strašných kokotov a pokiaľ džungler upgrade v džungle je takto mentálne dojebaný, nie je šanca vyhrať. My v živote nevyhráme duo, pokiaľ máme takéhoto bastarda v džungli dojebaného. He, týmo má úplne upiči. Kokot sa stopu nepohne, ako je zápas zlý. Všetko je mentálne jednotý, tu proste si nikto nič nevšíma. To je easy kill nám ide, každý to má úplne upiči. Každý to má úplne upiči. Každý má úplne upiči všetko, čo sa tu deje. Každý to má úplne upiči, čo sa tu deje. Deje! Každý má úplne upiči, čo sa tu deje. Čo v živote nedáme s mačkou? To neexistuje. Tu má každý všetko upiči, tí ľudia má upiči všetko. Ako, neviem, že v piči, neviem, sračke. Je úplne, ja neviem, to nemám šancu. Tá Diana to nemá. Tá Tima to nemá takisto. Tá Cassiope je skurvený kokot, tá ima naťukané. A oni majú úplne upiči, oni majú úplne upičíku. Títo ľudia, oni majú úplne upičíku všetko. Úplne upičíku, to v živote nebude fungovať. Ako džungla je neskutočne dôležitá rola v duo. Neskutočne. Hen čo má v džungli, 2-4, ktorý sa nepohol v džungli. Hra ako kokot, skapína ako piča. We got the zoomies. Flashuj, skurvy syn. Utekaj. Dojebaný bastard. Čo si si myslel, čo sa stane? To je v piči. Nie, to nemáš ako dať. Hen tento kokot si to razí cez džungličku. Si to razí cez, týho ten má úplne u piči. Choď prez ňo, lebo skape s ním. Choď preč, počkaj na základni. To nie je šanca vyhrať toto. Ako pokiaľ nie je jeden z nás džungli, to nie je sa vyhrať. Ten kokotina, ten džungla nič nespraví. Chodí po džungli, je avk, v tom avkovaní feeduje. Chodí po džungli, je avk, v tom avkovaní odjebanom feeduje. To neexistuje. Hen ten tým, on je úplne dojebaný, ten dojebaný chorý človek. Dojebaný chorý človek, v živote nič nespraví, chodí jak kokot po tej mape, nechá sa tvíkovať. Hen aký dojebaný sú títo ľudia. Úplne upiči, Diana úplne upiči všetko. Úplne upiči majú títo ľudia, úplne upiči všetko. Neskutočne nemajú na to. Neskutočne na to nemajú. Neskutočne sú dojebaní. Ale neskutočne. Ako to v živote nebude fungovať s takýmito. Strašná kurva na tope, strašná kurva v žungli do piče. Ako sa to dalo vyhrať? No nijako, sme v piči. Tí kokoti nič nevedia, tým on nič nespraví. Chodí po džungli a kokot. On nemal neužitočného šaka na druhej strane, ten kokot chodí len po džungli. On tam dal len svoje trepy, on nebude v živote bojovať v líniách. Ale to nič nezmení na tom fakte toho. Ten Timo tam nejde ju zabiť, že? Ten Timo tam nejde ju zabiť! On tam nejde zabiť ten kokot! On tam nejde zabiť! Dojebaný kokot! To je kokotina toto celé. Hej na to! Tá Diana absolútne nula bolový reflex. Plný život.
plný život, plná mana. Úplný neandertálec, ty kokos. Úplne dojebaný neandertálec, to nemyslíš toto. Toto reálne nemyslíš. Úplne dojebaný neandertálec. Neandertálci jak svinia do piče. Ty si kokotí. Neandertálci jak piče, ty kokos. Tak Caitlyn, tak čo? Hej na toho neandertálca. Nevedia zabiť jedného dojebaného neandertálca, ty kokoti. Bože, toto je v piči. Toto je neskutočne v piči, čo sme dostali do piče. Čiže toto je neskutočne v piči, čo sme dostali. Čo to je zle, najčo nám sa smedelo plakať. Ja najčo sa nám smedelo plakať, ten džungl je úplne na sračku. Ten toplen je úplne na sračku. Oni sú úplne odsiatí. Čo tam v tej džungli chodia, kde môžeme šako pásce? Im to úplne jebe. Im to úplne jebe, bojujú v džungli proti šakovi. Oni sú úplne, ty, čo sme to dostali? Čo sme to dostali do týho? Prečo bojujú v džungli? Prečo bojujú v džungli proti šakovi? Dojebaní kokotskí začiatočníci? Ja neviem, čo sme to dostali. Ja neviem, čo sme to dostali do piče. Čo to skurvené piče sme dostali do týmu? Čo je toto za ľudí? Čo je toto za dojebaných kokotov? Ako reálne, čo je toto za ľudí? Oni sú úplne mentálne odrovnaní. Oni sú úplne mentálne odrovnaní. Čo bolo toto za kokotských ľudí? Čo je toto za kokotov? 0,5 mal ten kokot. Ten tímov nakoniec aj nezabil. Nakoniec si ju zabil ty alebo ja. To je niečo neuveriteľné. Toto je niečo neuveriteľné. Čo toto bolo za kokotov? Čo to bolo za kokotov? Čo to bolo za kokotov do piče? Oni išli do džungle. Lucky! Ne, to je jedno, ako to nemá zmysel ani riešiť. Ako reálne, to nemá zmysel ani riešiť toto. Vlastne dostaneš toto, je koniec. Ako to čo bolo? Ako čo bol ten Teemo? 30 level? 262 level Teemo. Strieborná jedna. Áno. Áno. Tá Diana, to čo bolo za kokota? Oni sú mentálne mŕtvi v mozgu. 169 level. Ten kokot vyhral 3 zápasy v rade s Ekom, teraz som dobal Dianu ako jebo. Ja mám dosť, ty kokos. To sa nedá. To sa nedá, tí ľudia sú dojebaní. Ako nie, to sa nedá. Jeden z nás musí ísť v džungli. Pretože tí džungleri, oni nielenže afkujú. Oni v tom afkovaní feedujú. Ich vyberajú v džungli. Ich nepriatelia v džungli nasávajú do zadku. Nepriatelia i v džungli sajú do zadku si. Vlastne on chodí afkovať do svojej džungle a tam si ho nasávajú do zadku krošpáni. Krošpáni si ho do zadku dávajú. Lebo ten kokot nechápe, že v džungla není na to tam spať a nasávať si. A heraldom, stráca čas heraldom jak kokot. To čo bolo za naťukaných kokotov, čo sme hrali? Nafidovali zeda kurvy. Na to mačka nebude fungovať v živote. Mačka môže fungovať iba keď sme traja. Jeden z nás musí ísť v džungli. To ako nebude fungovať. Nebude to fungovať, lebo ten džungle. Duo, keď si musíš byť, jeden musí ísť v džungli. Z nejakého dôvodu vlastne v živote nebude fungovať. Alebo dva dole, alebo doslova začína dva dole, alebo toto, áno. Asi jedine potom začína dva dole. Hej, jedine áno takto. Lebo tam tá Caitlyn, tá kokotina tam feedovala a bola neužitočná aj tak. Nič nerobil a feedoval. Hej. A aj tak celý spodok padol. Hej. Takže jediné ako mačka bude fungovať je duo dole. Musí byť obidva dole. Musí byť obidva dole. Aby tam nebol dole kokoti feeder, to jej si ho tam razí do piče. Čiže koľko mala tá Caitlyn? Však 3-6 ten kokot. 3-6. 3-6.
To som nedal. Jedine ako mačka má šancu fungovať je 2 dole, ne? To je jedna šanca. Aj to možno fungovať nebude, ale jedine musí byť 2 dole. Lebo ten kokot tam vyplakáva, tomu kokotovi tam jebe, ten kokot tam feeduje, ten kokot je mentálne odrovnaný. No nič, vyhrám jednu a dovíti. A je na top, ja to jebe, neviem, nám ide. Nemám náladu pozerať kokota na tope, proste nemám. Nemám. Nemám náladu pozerať kokota na tope. Pozriem si, kokota nám ide. Nemám to náladu, ako reálne nemám. Nemám náladu na týchto kokotských ľudí, oni sa zrejme, ako môžu byť takto sprostí. Keď ste páne. Oni, lebo oni si myslia, že na to majú. Lebo že oni na to nemajú. Oni nemajú na tú Cassioperu. Oni nemajú na ňu. Oni nemajú na ňu skill, aby ju obohrali tí kokoti. A tu je ten problém. Tí kokoti ju nafeedujú, tohto kokota, a potom samozrejme dobíjajú mňa ako piču. Samozrejme, potom dobíjajú mňa ako piču. Lebo top laner kokot feeduje. Hej na to, ten kokot má 1, 2, 3, 4, 5 hier v rade výhry. Ten naťukaný hajzel, ktorý to má roky. A keď proti takémuto kokotovi hráš, takémuto jebnutému hajzlovi, tak si v piči. Hlavne keď srdte kokota, ktorý... Hlavne keď máš džungla kokota, ktorý... Na, tak piči. A kvej, ale to top lane si strašný problém. Strašný problém. Aj ten Silas bol problém, aj to bol kokot. Aj keď bol afidovaný, bol to strašný kokot. To je v piči toto. To je v piči, celé. Ako ja to nechápem, jak môže to Diana Hand robiť? Jak môžu byť tí ľudia tak jebnutí, oni sú úplne jebnutí tí ľudia. Oni jedine čo vedia, aj tie džungle chodí požudovať si minionom. Jebať si tam mozog. Jebať si mozog v džungli. To je niečo neuveriteľné. To je niečo neuveriteľné, oni si jebali mozog v džungli. To sú úplne, tí ľudia sú ďalej, oni sú ďalej, ako sa to robí. Mentálne zaostali kľudy. Ten tým absolútne. On je dal jeden frak ten kokot, on úplný kokot. Ako tie týmovia, to sú strašný kokoti. Ako ja som videl týmov, to boli všetko strašný kokoti. Ja som nevidel jedného naozaj tučného týma, ktorý naozaj niečo vedel. To boli ultimátni hajzlíci. Ako jediná, hovorím, mačka, musíme byť 2 dole, musíme byť 2 dole, to inak nebude fungovať. Hej. Ako mačka môže fungovať, ale 2 dole. Mačka už nebude fungovať tak, že ja začínam z midu, to fungovať nebude. Pretože ten dol spodný kokot strašne nafeeduje. Ten spodný kokot začne feedovať, jebe mu to v hlave, vypisuje kurvy, pinguje kokot. Nevie proste normálne v kľude oddychovať v tej línii, neskapína, nevie ísť náspäť so žiadnym životom. To je proste kokotina. Jebnutý následz v džungličke, som prehral znova, už som úplne s tým vyrovnaný. Mne sa dá, že to ten istý kokot stojí sa minulý zápas. Ja to idem pozrieť. Mne sa dá, že to ten istý hajzel. Stojí sa na minulý zápas, to je automatická prehra, ten následz je strašne sprostý. To mám zase džungla, ktorý je úplne mentálne dojebaný a nič nevie. Ten Nasus to bol úplný kokot. On sa nepol z línie, on sa nepol z džungle. Nej to. Je to iný kokot. V každom prípade je to kokot. Mentálne zaostala retardovaná bytosť. Dojebaný primitív. Skrátelná kokotia kurva. Ja to nerozumiem týmto ľuďom. Ako mačka môže fungovať, ale musí byť 2 dole. Aby tam tomu spodnému kokotovi nejebalo v hlave. Musí byť 2 dole, hej. Ako mačka môže fungovať, ale 2 dole. Aby spodný retard nebol mentálne dojebaný.
jak jebo. A mu tam nejebalo, že som tu sám, feedujem, som tu sám, feedujem, nič neviem, trápim sa a feedujem. Som tu sám a feedujem, som tu sám a feedujem, som tu sám a feedujem. Som tu sám a feedujem, som tu sám a feedujem, som tu sám a feedujem. Ágos. Som tu sám a feedujem. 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 It's nearly time. Minions have spawned. Som tu sám a feedujem. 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 Feeduj s nami tiež. Feeduj s nami rána, feeduj s nami. Feeduj s nami poriadne. Buď náš feeder. A buď náš feeder. Feeduj tiež. A poriadne, tak buď náš feeder. Buď náš feeder. Buď náš feeder, Majovi. Buď náš feeder. Buď náš feeder. Som tu sám a feedujem. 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 Večina stále level 1. A stále. Som tu sám a feedujem. Som tu sám a feedujem. Chodíte mu to anektonovi. To je celkom sranda. It's nearly time.
Skurvený avky džungle, skurvený kokot džungli. Jeho ty primitívny bastard. Dojebaný kokot. Dojebaný kokot, dojebaný kokot. Pedodrive začne nás sú v džungli, dojebaný kokot. Ich džungle ma genkuje na tobe, môj džungle ma upiči, dáva si džungličku. Môžem jebať. Odchádzam z toho topu, sa nám v živote neukáže. Môžem jebať. Môžem jebať takýto systém. Dojebaný kokotík sa nechá dobiť. Ona aj netuší, že ten kokot aj netuší nič. Nejde na top tá kurva. Nech si na top dá minioníko dojebaný. Odchádzam. Odchádzam. To sa to nedá. Kokot! Renek to mal byť dávno mŕtvy. Samozrejme, že nie je. Bo na susik si dáva džungličku. Môžem jebať. Môžem jebať takéto kokotíky. Môžem jebať takéto kurvičky. Mentálne dojebané kurvičky. Môžem jebať. To sú kokoti jak svinia. Môžem jebať takéto kurvičky. Môžem jebať. Môžem jebať. Ja nebudem na tope jebať sa. Ja potrebujem fragy a hlavne by si vykopil dneska pínali zadarmo. Jebnutý kokotík. Nech je na top s tým nasosom. Nech je na top, nech na kvásne, nech tam piču hala. Jebnutý kokotíci. Mám ťa upičiť na susík. Jebo. Jebo džunglersky. Renek to natlačí na veži so žiadnym životom. Kokotík. Kokotík si džungličkuje. Kokotík si džungličkuje. Jebať ťa. Jebať takýchto kokotík džunglíkov. Jebať takýchto kokotík džunglíkov. Zajebané tupe primitívne mozgy. Primitívne hajzlíci. Hej, džungle genkuje. Džungler genkuje a nasusík, nasusík v džungličke, v živote sa nepohne odtiaľ. V živote sa nepohne z tej džungličky. V živote sa nepohne z džungličky ten kokotík. V živote. V živote sa nepohne z džungličky ten kokotík. V živote. Jebnutý kokotík. V živote neodíde z džungle, môžem jebať. V živote. V živote ten vyjebaný majzel, v živote môžem jebať takýchto džunglov. Ako reálne, on stokutí a non-stop džunglu. Akokoľvek je to odtiaľ zlé. Akokoľvek je to odtiaľ zlé. Akokoľvek je to odtiaľ zlé. Toto sa nedá pozerať. Ty džungle je avkováci dojebány. Akokoľvek je to odtiaľ zlé. Pozerať toto v džungli je oveľa horšie. Prísam Bohu. To sú kokoty ľudia. To sú kokoty ľudia. Ako je dojebaný ten človek, ako na kiu piču sa tam jebeš, na kiu piču sa jebeš na tobe. Ja ťa nespasím z toho topu, ty kokot. Ja ťa nespasím z toho topu, ty prijebaný hajzel. Jebnutý primitívik. Kokoti, to je v piči. Ako reálne teórie, to je úplne v piči. To je úplne v piči. Ja pojem do džungle, písam Bohu, ja to jebem. Reálne to jebem. To sa nedá pozerať tých džunglov, on nerobí nič. Nemáme fragy, nemáme kde dať fragy. Medveď genkuje nás z džungli zajebaný. Som nedá, to je prehraný zápas. Keď sme v piči. Vej na Fido a toplené, alebo koko si tam musí zjebať. Vej na Fido a toplené, alebo koko ti sa tam musí zjebkať. Keď sme v piči. Nasusík. Nasusík jebík. Džunglík, avkík, dojebaník. Môžeš ísť do piče, hej, medveď naše džungli genkuje, kokot násusík. Kokot jebík. No a to je dojebaný človek, joj. To je dojebaný kokot. Vyjebaný hajzlíci. Vyjebaný džunglíci, to sú kokoti, nie, do džungla, to jebám. Ako reálne to jebem. Ako ja neviem, čo mám robiť s týmito kokotmi. Ako neviem, čo mám robiť. Sú dojebané kokoty.
Zdremali kokoty tí ľudia. Ne, tie zápasy začali byť strašne ťažké, jak svinia. Strašne dojebane ťažké. Strašne dojebane ťažké zápasy začali byť. Hlavne kvôli džunglerom. Ako reálne hlavne kvôli džunglerom. Tak kokot nás sú zignuje easy killy na to, má úplne upiči všetko. Človek má úplne upiči všetko. Úplne upiči, dá sa svojim minioničkou. A svoj dojebaný kempiky iba jeden za druhým je kokot. V metále dojebaný Ice League. Úplne jednutý kokotík. Sa nedá. To sa nedá. Monkey? To sa nedá vôbec. Monkey? Á, toto je kokotina. Dojebaná kokotina. Toto sú jebnutí džungle, henče robí. Má 0-0-0 v 9. minúte. Za 9 minút nevyšiel džungle ten kokot. Za 9 minút nevyšiel džungle ten jebo. Z 9 minút odtiaľ nevyšiel. Má 0-0 v 9. minúte. 0 fragov ta kurva. 0 fragov. 0 fragov ten dojebaný kokot. 0 fragov. Jebnutý kokot, násusík. Násusík, džungli. Mentálne dojebaný prašivý hajzlík. Bože, tí džungli sú strašní kokoti. Bože, tí džungli sú strašní kokoti. Hej na neho. Úplne upičinke. Vybral všetky minioníkové kokoti. Úplne upičinke. Ten je uvediteľné. Ako toto je uvediteľné. Ako nasus džungli. To je neuvediteľné. Ako kto toto vymyslel, kto vymyslel nasusa v džungli, v tejto sezóne musí byť dobre jebnutý. Áno, fajn, tak ja dúfam nasus je to sám 1-5. Nič nerobíš 10 minút. Práve 4-2. Sme úplne v sračke. Ja dúfam, že dáš sám 1-5, ty kokot mentálne zaprašený. Ja dúfam, že dáš sám 1-5, ty dojebaný hajzli, dobre? Ja dúfam, že dáš sám 1-5, ty kokoti. Aha? Je to na tebe, je to tvoja 1-5, kurva. Kurva dojebaná, je to tvoja 1-5. Choď. Jebnutý hajzlík. PVčko. 11. minúta. Nasu sa nepolož džungle. 11. minúta. 11. minúta. Nasu sa nepolož džungle. Jole. 11. minúta. Nasu sa nepolož džungle, ani draka nemá. Úplne dojebaný mentál. Úplne jebnutý a zajúšaný. Úplne odjebaný chorý mozog. A jediné, čo musím robiť, je držať sa okolo soliny. Ako ja môžem mať mid, ale musím sa držať okolo... Ja neviem, čo si mi robiť. Ako ja neviem, čo si mi robiť. Tá línia, v ktorej nie som, je totálna kurva dojebaná sprostá. Hej na to, násusik. Násusik je znova do džungle. Objavil camp, že tento camp ešte chýba. Tak sa tam razí. Hej, násusik. Násusik si to razí. Na kempíky. 0-0-0, úplný kokotík. Nepojde sa z džungle, ako je piča dlhá. Úplne odjebaný. To je čo neuveriteľné. Ako nás sú z džungli, to je čo neuveriteľné. Hej na to, teraz ho zabíjaj nejakú ako piču. Hej na to kokotíka. Vyštiel von slabý ako piča. Úplný kokotík. Úplný jebík. Úplný hajzlík. Vyšiel z džungle, slabý ako piča. Renek toho zožiaľ ako kurvu. To je čo neuveriteľné. To nemyslíš, to musíš vidieť. To musíš vidieť. Ako toto je... Toto je nič. Toto je absolútne nič. Toto nemyslíš. Ako nás z džungli. To je geniálny šmak. To je geniálny šmak.
kde je presne to futra. To je to, čo chceš tým, nasus džungli. Nasus džungli, ktorý za 13 minút do teľa nevyšiel. Za 13 minút nevyšiel z džungle. Potom vyšiel z džungle, v 13. minúte zomrel, ako futra. Lebo je slabý. Lebo za 13 minút nevyšiel z džungle a úplne ho vyjebali mozek z hlavy. Lebo bohužiaľ nepomohol líniám, nedával easy killy na tope. Renek to bol easy kill na tope, natlačený na mojej veži. Džungle, upičíku. Džungle, upičíku. Easy fragy na tope, džungle, upičíku. Toto je absolútne neuveriteľné. Kto to aj nemyslím. Nemyslím ti, oj. Toto aj nemyslím, úplne upičíku. Úplne upičíku. Chodí po džungli ako robot. On chodí po džungli ako robot, každý deň camp vybrá na cooldown. To som nevidel, hej na to. Hej na to. To je... On si, ja neviem, čo si myslí o svojej jednotej hlave. Toto je úplne neuveriteľné. Toto je úplne neuveriteľné. On chodí po džungli ako kurva jednotá. Úplne upičíku. Hej na to. Došlo tam zložiar nafeedovať na Ireli ako piču. Hej, úplne upičíku. Úplne upičíku. Ako nasus džungli? Ako reálne, ak vyhrá nasus džungli, tak vyhrá iba vtedy, keď jeho línie dominujú. Ako keď sme hrali proti nám, alebo nás už džungli minulom zápase nebolo ani piču. Problém je, že sme mali totálnych kokotov, úplne mentálne odravnaných, ktorí nebolo ani piču takisto. Ty kokot ako nás už džungli, ti to úplne zapeká? Ako nás už džungli, ktorý sa za 15 minút nevyšiel z džungle, reálne. On reálne nevyšiel z džungle. On reálne nevyšiel z džungle za 15 minút. On reálne nevyšiel z džungle za 15 minút, to chlapino. Ten dojebaný kokot za 15 minút nevyšiel z džungle. To aj nemyslíš, to musíš vidieť. To nemyslíš, to musíš vidieť. Som jeden. Toto som jeden. On za 15 minút nevyliezol z džungle. On za 15 minút mal easy kill na tope. Renek to mal 10% HP. Natlačili na moje veži. Nasus nevyšiel z džungle. To nemyslíš. To musíš vidieť. To musíš vidieť. To nemyslíš. Petnáct kokotina. Ako ty džungle si strašne dojebaný najzle. Ale strašne. Ale neskutočne jednutý. Ale neskutočne dojebaný. Ale neskutočne dojebaný najzle. Ale neskutočne dojebaný najzle. Za 10 minút nevyliedol z džungle ten kokot. Za 10 minút nevyliedol z džungle. I feast on your heart. It's nearly time. Tuck it. Za 10 minút nevyliedol z džungle. Za 10 minút ten kokot nevyliedol z džungle. To nevymyslíš, to musíš vidieť. To nevymyslíš, to musíš vidieť. Za 10 minút. Jebnutý pičus. David, za 16 minút nevytiahol pety z džungle. Kam ide Nasus? 100% do džungle. Kam ide Nasus? Kam si to razí? Už si to razí na mid? Zmenil stratégiu, už dá minioníkov na mide? Úplný kokot. Úplný kokot. To je čo neuveriteľné. To je čo neuveriteľné. To je čo neuveriteľné. To je čo neuveriteľné. Koko nevyšiel z džungle za 15 minút. Za 15 minút nerobol žiadnu výpadovku. Za 15 minút nevyšiel žiadnu čokoľvek. Tak mám reálne dosť. Tak čo som sa dožil? Koko tak, ktorý za 15 minút nevyšiel z džungle v tejto sezóne. V sezóne Kilo. V sezóne Fragro. Za 15 minút nevyšiel ani raz. Za 15 minút nevyšiel z džungla ani raz. Úplne jebnutý primitív. Úplne dojebaný hajzli. Za 15 minút. Za 15 minút. Nevyšiel z džungla ani raz. To má posem. Zo mňa robíš piču, ne? Zo mňa robíš piču, ne? Za 15 minút nevyšiel z džungla. Za 15 minút nevyšiel džungle, nikoko. Za odjebaných 15 minút.
Ten primitivní hajzl. Nevyšel z džungle, to se z něj obyšpečil, ne? Ne, to je realita. To je realita solo queue rankový hra. Nasus v džungli. V této sezóně. A to nevadí, Nasus je dobrý. Point je, že Nasus je geniálny džungler, lebo on má ten slow. A ten slow, keď hodí, to je pomalý istý kill. Nasus je dobrý džungler. Problém je, že ak 15 minút nevídeš džungle, no tak bohužiaľ si prehal zápas. Ako reálne? 15 minút si v džungli. 15 minút dávaš minionov v džungli a si myslíš, že máš šancu. OK, whatever. Tak si hraj sám, ty kokot. Hraj si sám, ty kurva do jebana. Jebany hajzel. Sprostej individu. Dojebany kokoti. Za 15 minút si nevyšiel z džungle. Si myslíš, že budem skapinať v tomto zápase? Ako do piče. Odávam na novu. Toto nemá zmysel. Toto nemá zmysel, to sú úplný kokotíci. Za 15 minút. Úplný kokot. Za 15 minút nevyliezol z džungla. Za 15 minút. Za 15 minút nevyliezol z džungla. To je čo neuvejteľné. To aj nevyslíš. Toto musíš vidieť. To musíš vidieť. Za 15 minút nevyliezol z džungla. Za 15 minút. Za dojebaných, pojebaných, odsiatých 15 minút. Tak ako nevylezieš z džungle. Ako reálne sa bavíme? Úplný kokotín. Ty kokos. Ty kokos. You're repeating the same words. What? You're repeating the same words. Yeah, sure. Sure. All the time. Yeah, of course. Of course, I am. Kokot. Of course, I am. Of course, I am. Of course, I am. Tell me, tell me. Humans are so fucking dumb. Humans are so fucking dumb. It's not even funny. It's not even funny how dumb these fucking retards are. It's not even funny. I'm telling you, it's not funny how these retards can be this dumb. Like, this is beyond dumbness. This is beyond fucking dumbness. I love you. I don't get this. Yeah, Tejca just love you. Fucking fuck, začiatočník, dojebaný začiatočník. Dojebaný kokot. A on dokáže vyhrať týmto štýlom. On dokáže vyhrať piču robenom. To je kokot proste. To je kokot. To je Honey Jam. Vlastne to je primitívny hajzlík, ktorý jednoducho... on nehrá džunglu ten kokot, on nehrá top ten primitív z džungle, ale vyhráva z džungle, nič nerobením ten kokot. On normálne nič nerobí, ten kokot, on vyhráva. Dojebaný hajzel. Dojebaný tupý sprostý, zaostalý mentálne odrovnaný kokot. Monkey. To som nedal. S tými kokotmi sa nedá. Ja neviem, čo s nimi robiť. Ja nemôžem mať ten top. No way. Ten top má 43% iné. Spodná línia už má 51, aspoň tu na tomto účte. Midlet má 51. To je o ničom. I lost the fucking game with this fucking retarded idiot. To je úplný kokot. Kokot. Yeah. Yeah. Unbelievable. Unbelievable stuff. Unfucking believable. Can't believe this shit. Monkey. These fucking humans are beyond saving. Jesus, they are so fucking dumb. They are so fucking dumb. Monkey.
Ne, Monkey King. Monkey King. I need to win a game, then I get a milkshake. And then we are going working out. Milkshake. We can win like two games, I guess. Milkshake. One win, milkshake. Alright. How is that milkshake? What milkshake? It's a milk with a protein mutant mass. It's classic. It's a classic muscle game. Monkey King. Yeah, Monkey King. Yeah. Exactly, Monkey King. Chimpanzee. Yes, I'm Monkey King. Yeah, sure. Chimpanzee. Yeah. Monkey King. Monkey King, we are fucking Monkey Kings. We are Monkey Kings, glorious Monkey Kings. Classic Monkey King. Monkey King. Monkey King, hey, you are Monkey King. You are Monkey King. Monkey. Toto. Toto. Yeah. Monkey King, that's me. Monkey King. I am a monkey king. Monkey King. I'm glorious Monkey King. I am a Monkey King. I need to win one game. I need to win a game. Good. I need to win a game. We are good. Monkey King. I'm glorious Monkey King. Monkey King. You need to talk to your father. You need to be a big cat. You want to be a big cat? Yeah. You need to start practicing cat when your electricity is on. Is your electricity on? You got electricity? I'm sleeping. Okay.
Monkey? Monkey King. My name is Monkey King. No, you are doing it on purpose because you want me to sing. Fuck off. Yeah, I get it now. Yeah, nasty, nasty, nasty stuff. Of course, you're doing it on purpose because now I'm going to sing Monkey King song. No way. No, I need to focus on this game. I need to win. Then I go for milkshake. Can I win this game, please? Please. Oh, can I win this game, these fucking idiots. Bullshit motherfucking monkey. Yeah, no. Not. I love you. Yeah, sure. You don't want to watch TV shows with me, you don't want to play cat with me, you don't want to take a plane, but yeah, you love me. That's the definition of loving me. Not wanting to do anything with me, sure. That's the definition. Alright, that's the definition. No TV shows. Because, no TV because shows. You're a poor husband. Yeah, so you love money, not me. So that's the difference. So you don't love me because I don't have money, so I don't get it. No, I just said I love you. Yeah, sure. That's why you don't want to play cat with me, that's why I don't want you don't want to watch TV shows with me. That's because you're poor. Right. Minions have spawned. It's nearly time. Let's go. Can I win this game, please? Fuck, I got last 10. I should not have last 10. I need tenacity. God damn, I forgot. I got wrong shit. Ah, not like this. On my way. Yes, I need to go tenacity, not last 10. Come on. Monkey King. Yeah, I know, I'm Monkey King. I'm glorious Monkey King. I do enjoy a good. Yes, I know, I'm glorious Monkey King. Monkey King, I'm glorious monkey. I am a Monkey King. What's the secret to you? Deny me your spirit. I do enjoy a good chase. To shake, to shake. What's the secret to you? Please. Please fuck off. Please fuck off from the fucking me. The fucking these people are fucking garbagers. Jesus Christ. Yeah, I need a tenacity, not last 10. Fuck, I fuck up. I got last 10 instead of tenacity. That's bad. That's real bad. You're fighting behind a million minions, you fucking dumbass. Now they're gonna die. Please. Please. Don't. Okay, how can I use these fucking retards? I need to get kills from these fucking retards. Because the enemy fuckers get low health too. Like, this is fuck up. There we go. And I don't have a seize that I got, don't get anything from it. What a shitstorm. What a shitstorm fiesta. Maybe we can win this game. On my way. Where's the general fucking shit? Monkey King. Monkey King. Monkey King. I am glorious Monkey King. I am a Monkey King. Now I got a big booby. Now I got a big booby. I got a big booby.
I got a big booby. Good. I got a booby. My monkey king. I'm Monkey King, glorious Monkey King. To shake, unknown to shake. I'm Monkey King, glorious Monkey King. On my way. I am a Monkey King, I am Monkey King, glorious King. Monkey King, I'm glorious. Glorious Monkey King. I am a Monkey King. Glorious, glorious King. It's nearly time. You're in trouble now. This is the fury of the Ice Lord. Kindle their spirits. You have no light, only joy. Oh, we got a fucking Frogger. What? Doubleanger, you're a fucking shithole. But they went good. He got it. Fucking idiot, that team, a fucking idiot. He's a fucking old dog. What a bitch, motherfucker. An ally has been slain. To je kokot. To jsou kokoti, jako to reálně nestíháš, ty hovají. Jako to reálně nestíháš. Si títo ľudia nestíhaš. Monkey King, you are glorious Monkey King. You are Monkey King. Okay, I think we can win this game. This game is looking solid. This game is looking solid. We can put this into the bag. This game is looking solid. This is a solid motherfucker.
Solid motherfucker. This boom boom stick. It's nearly time. An enemy has been slain. Is someone going down? Emo is dominating the fucking retard. My top laner is dominating a retard. What a joke. What a joke. I got only 4 stacks, but it's fun. I need some fragments. Monkey King! Glorious monkey. We are monkey kings! Big ass monkey kings. Harvest these motherfuckers. Harvest these motherfuckers. It's nearly time. Oh, we good, we fed now. It's time to harvest these motherfuckers. It's time to harvest these motherfuckers. It's time to harvest these glorious JoJo's. What's going on? I hear you. What's going on? 6 stacks. Good amount of JoJo. Good amount of mojo. Good amount of to shake or not to shake. Yeah. Look out below! An enemy has been slain. Killing spree. It's nearly time. I don't think so. Monkey King. Oh, the glorious Monkey King. Oh, the Monkey King. Not in the concrete, it's me, gosh. Enter! Has been slain. Turret plating will fall soon. Shut down. Monkey King. On my way. Don't do it at the instant. Monkey King. Yeah. Monkey. Yeah. Monkey King. It's nearly time. Yeah. Yeah. Go show. We shall speak, Gosh.
Monkey King. I'm glorious Monkey King. I am a Monkey King. I'm a Monkey King. What's so funny about my Monkey King? So, Kapu is telling me you are doing nasty stuff because you're always muting yourself. What are you doing when you are muting yourself? What are you doing when you are muting yourself? Yeah, that's funny. Yeah. I'm doing nasty stuff. Oh shit, man. Don't do nasty stuff. I wanna join me? No, no, no. Why not? No nasty stuff, please. Why not? Can do it together. On my way. Sure. Your team has destroyed a turret. Kapu is silent. Yeah, he's doing nasty stuff. He muted all the time, yeah. Yeah, he's doing nasty stuff. Fucking nasty stuff. Yeah, so both of us are doing nasty stuff. And you're the pure one. Yeah, exactly. Monkey King. Monkey King. I'm glorious Monkey King. I'm a Monkey King. I'm a Monkey King. Oh, that mistake proved your undoing. Shake or not to shake. Your team has destroyed a turret. So, what are we gonna do it tonight? We are not doing nasty stuff. We are not doing Why not? Any stuff. Because you and Why Kapu. Not? Because you and Kapu are doing nasty stuff. You're the dirty lovers. Fucking, yeah, fucking but dirty lovers. We don't do them together. I want to do it with you. You and Kapu are doing nasty stuff. You and Kapu. Not together. I want to do it with you. Oh, Jesus. Okay. On my way. We need to win this game. No distractions. No distractions are allowed. No distractions are allowed. They should surrender. I don't know why the enemy team is not surrendering. They're losing 21-6. They're losing 21-6. It's like they're pretty dumb. I'm pretty strong. I'm a big strong boy. That's it. Big strong Monkey King. A big strong boy. A big boy. Big boy. Big boy. What's going on? What is Timo doing in the fucking DJ? On my way. What do we need? How can we do this? How can we do this? This motherfucking nasty stuff. Keep up! Yeah. Mix. How can we do this? We need to go after Timo. We need to get some picks. Needs to be clean. It can't be clean here. It's nearly time. Needs to be clean. Like this. Needs to be clean. Clean, motherfucker. To shake or not to shake? Yeah.
nearly time. Let's keep it clean. Okay, let's get out. I got a harvester now. This is a really strong, strong fucker. Now we can go and fucking heal them all. So Ash is going to die probably. Ash is dead, but they use some stuff. They use a lot of stuff. Let's do it from the top. Let's open the top. Oh wow, we're not doing anything. An enemy has been slain. Arrest. It's nearly time. You fucking idiot! Fucking worthless demon. Not doing anything. Fucking worthless motherfucker. Fucking idiot. Useless. Useless, worthless motherfucker. An enemy has been slain. Fucking worthless motherfucker. This may hurt. You're a fucking worthless motherfucker, you garbage. Useless, worthless garbage. I died because of this idiot. Not doing anything, fucking retard. He's just like, yeah, yeah. Let's not do anything, let's just watch. Let's just watch. Motherfucking skunk. Motherfucking garbage. Let's don't do anything, let's just watch. I hear. Yeah. Let's just watch. Let's just not do anything. Let's just watch. Let's just not do anything. Let's just sit on the top and do shit. Your team has destroyed. Fucking worthless garbages. Let's just not do anything. Let's just fucking watch and suck dicks. Useless idiots. Fucking useless retards. Well, let's just not do anything. Fucking primitives. Even this game is fucking hard because these fucking idiots are not doing anything. Fucking idiots. Let's get killed this fucker. Let's kill this fucker down. Fucking retard. Come here! On my way. Fucking retard. Give me a break. So, Kapo and Sofo are doing nasty stuff. Kapo and Sofo are doing fucking nasty stuff. Nasty lovers. What a nasty lovers. What's going on? Sofo is, what's going on? Why is the sound of twitching there? Can join me, man. Can do nasty stuff together. Nasty stuff. It's nearly time. Kapo and you are doing nasty stuff together, nasty lovers. No! We don't do nasty stuff together. But I can do nasty stuff with you. Was it always a cockatrix demon? Hahahaha!
Stand together! An enemy has been slain. Proti nám to se nechá vyjebat. Jakoby tretí. Yes. I hear you. The wrong way. I told them what was gonna happen if they came onto my leg. No light. Only shake. Only not to shake. Give me the fucker. Give me that nasty stuff. Nasty stuff. Give me that nasty stuff. No nasty stuff, Sophie. Don't do nasty stuff. It's time to relax, chill. It's time to relax and chill. Be a good chiller, Sofa. Be a good old-fashioned chiller. Let's chill together. We need to chill, relax. No nasty stuff, lovers. No nasty stuff, lovers. No nasty stuff, lovers. It's over. Your team has destroyed a turret. Killing spree. No nasty stuff. We don't like nasty stuff. Your team has destroyed a turret. We don't like nasty stuff. We don't like nasty stuff. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Mix, mix, swirl, mix. Strike quickly! Nearly time. I'm alone. I hear you. Killing spree. Mix, mix, swirl, mix. Oh, this round we finally. Finally, they got it. This game was. Finally, they got it that this game was a mess. Dali mu bobonu. Dali mu bobonu. The
What a team. 10 IQ average. What a team. 10 IQ average. What a beast. What a beast. What a beast. What a glorious beast. What a beast. What a glorious beast. What a beast. What a glorious beast. No. No nasty stuff. No nasty stuff. Please, no nasty stuff. Okay, it's time for milkshake. I got a win. Pretty solid, good win. Nová tučná. Dobre. No. Can we call this off? Takže môžeme to zhrnúť, keďže sa podalo vyhrať. Šla v tejto šlamastike. Sa podarilo vyhrať. Dali sme im bobany. Dali sme im tie rázne bobany. Dali sme im tie rázne bobany. Dali sme im tie bobany, tie bobany. Môžeme to zhrnúť na takú konečne správnu stranu. Po dvoch prehrách prišiel dominantný zápas v midu. Znova toho midlane, to je určoval ten trend. Harvestovali sme pičusov. Nakoniec ako... Ej, ten last stand dal nejaký damage, dal návrh, dal nejaké bobany, ako o to pokoj. Ale... treba tu isto na situ. Kolej len zlý damage, 657. 657. No. Neviem, tá teda si David aj tak bola lepšia. Ako dalo to bobany, dalo to bobany. Dalo to bobany, ale neviem. No. Takže po ešte to bola úspešná tematika.